ňam. Kefan na rádiu Viva. Pekný večer, dámy a páni, srdečne vás vítam pri počúvaní Kefanu a máme tu už 36. vydanie. Vítam aj môjho kolegu, docenta Hormona. Ahoj, docent. Čauko. Pekný večer ti prajem. Čaute všetci, ahoj. Vítá vás aj inžinier Vagimír. Docent, aký si mal týždeň? Chorý som bol. Chorý si bol? Á, ja som točil bez servítky. Ja som točil bez servítky. To si chcel, dobre, tak sa pochvál. Tak musím pozrieť mojich spolusúperov. A pozri na nich. Sabinku, študentku, Lunu, spiritualistku. Áno, to je spiritová ako žena? A spirituálna žena, áno, áno. Potom mali sme tam Milana, prstom bez mapy, cestovateľ, pádateľ a samozrejme mali sme tam Filipa, street food, Filip, strico Filip, neviem, či ti niečo hovorí, takže varili sme spolu a uvidíš asi... Už to máte odvarené? Už to máme odvarené, uvidíš o dva mesiace, kto skončil prvý, takže to je také prekvapenie. Nemôžeš povedať. Nemôžem povedať, ale v každom prípade pozdravujem štáb, fantastický štáb a samozrejme aj režisérky Evičku a Janku. Tam sú dve režisérky? Áno, dve boli. No, áno. Pekné. Á, veľmi pekné, takže ich pozdravujem. Mm-hmm. Ale v každom prípade vraťme sa ešte k minulotýždňovej relácii, bola to relácia číslo 35, mali sme tu Andreja Šajma Šajmoviča, moderátora, ktorý fantasticky hovoril, boli sme z toho unesení. Z refreshu býva. Áno, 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 perfektný, perfektný chalan, akože ak by sme my mali takú slovnú zásobu, by sme mohli robiť aj v rádiu. Najvyšší čas. Po maďarsky. No. A bola tu Sabrina Holotová, účastnička Miss Universe 2021. A myslím, čo ošťala bezdomovca, to všetci poznáme, áno. Áno, to sme si aj dopodrobne rozobrali, či to bolo, ako to bolo vlastne. Nebolo to, že ona by priamo na neho cíkala, ale cíkala hore a to tieklo dole. A... Ale, no. No. Ona, myslím, nikdy bola, to neteče hore. Ona, myslím, bola aj v reality show Love Island. Že? Tak. Áno. Ale áno. Fantastická zábava, show strašne. To není až tak podstatné, jak to ošťatý bezdomovca. Preto ju aj vylúčili z tej súťaže. No tak, ale ona bola strašne naštvaná, lebo ak by ju nenatreli tie kamarátky, alebo jedna konkrétna kamarátka, tak by sa to nestalo a ona mohla šťa súťažiť. Doteraz. Dobre, poďme ďalej. Poďme na náš hostia dnešného večera, lebo sa z toho písingu nedostaneme nikdy. Dominik Toporcer, MMA fighter. Ahoj Dominik, vítame ťa, ahoj. Aj náš pán Kupťa víta, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, pozdravujem všetkých ľudí, aj vás samozrejme. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie. Odkiaľ pochádzaš, Dominik? Z východu, z Spiský štvrtok, je to môj hud. Hej, my sme spomínali na naše party, ktoré sme absolvovali vždy v Spiskej Novej Vsi. Aj tam sme boli? Áno. Ale Spiský štvrtok, tam sme ešte neboli, ale blízko je Spiská Nová Vec, tam sme boli v tom Zio klube, pamätá sa? Fantastická. Počkaj, je to blízko? Je to blízko, že koľko kilometrov? Tak Spiský štvrtok je vlastne taká dedina v strede, že je akurát aj do Levoče, do Spiske aj do Popradu. Takže... Aha, tak mal si pravdu, je to blízko. Tak, takže ty si mohol chodiť všade na diskotéky. Chodil si na diskotéky? Chodil som a párkrát som šiel domov aj pešo, lebo som sa nemal ako dostať domov. Koľko kilometrov je to? 10, môže byť? No, 10. Tak to si mal v rámci tréningu, akože. No, cítil som tiež, keď ti zobrali vodičak. Áno, áno. Napodobne. Aha, tak aj ty si v tom klube. Tak aj ty si v našom klube, dobre, takže dobre. Vítaj. Ale ty si evidentne nechodil ešte vtedy, keď my sme chodili po party. Keď máš 20 rokov teraz, tak to nebolo tak dávno. Vtedy som mohol mať tak možno 5 rokov. 5 rokov, ale vtedy si... Počkaj, 5 rokov si zmeškal autobus a išiel si pešo domov. Ne, keď my sme Kefan robili. Ja, keď my sme robili Kefan, to bolo v 2005. No. Vtedy si sa narodil? To som mal 2 roky som 2 roky vtedy. Si mal, no a už si o nás mohol počuť niečo. To čo. Vtedy to začal. Jeho maminka mohla byť na našej party. Ale to doteraz alebo nevieme, kto bol na našej party. Tak moja mamka bola dosť veľká party žena niekedy. Tak potom? Možno, že sme si ju aj zažili. V každom prípade, ty si športoval niečo iné ako MMA, že? Na začiatku. Áno, hrával som predtým futbal. Takže takto začalo celé, tvoj športov. Takto to začalo. No, najprv si zmeškal autobus, chodil si pešo domov a potom, keď už chodím toľko pešo, tak začal. Nekopňaš si aj do lopty. Popri tom. No jasné, pohodička úplná. Hej, tak porozprávaj nám trošku o detstve. Aké bolo vyrastať v tom Spišskom štvrtku? Tak bolo to super. Mal som tam veľa kamarátov. Z pár sa bavím aj dneska ešte s nimi. Ale už si to vyselektoval, hej, trošku. Už som to vyselektoval
prijal som ľudí, čo sú pre mňa dobrí, čo ma podporujú, a ostatných som poslal kade ľahšie, pretože ma ovplyvňovali a... Negatívne asi, hej? Áno, áno. Boli aj takí, ktorí ťa ťahali dole. Boli tam také gengy? Ako sú tam nejaké také skupiny? No ako gengy tam nie sú, že sa tam strelajú, zabijajú navzájom. Ne, tak som myslela také, čo sme boli také sídliskové, že mali sme také partičky, no tak dobre, gang... Rozbil si okná, to myslíš? Nie, čo sme pluli na ľudí zo strechy. Dobrá zábava. To som robil aj ja, lebo napríklad, no... Ja mám rezervy, teda. Ty si cíkal. Tak ty si plul na ľudí, Vagimír? Nie, na ľudí, na iné decka, no tak. Čak, to sú ľudia snad tiež. To je jednoznačne. Dobre, a to si aj ty teda robil? No, ja keď som bol malý, ja som bol strašné zlé dieťa. A ja som bol asi taký istý, takže si môžeme podať ruky. Keď sa v jedine povedalo prezvisko Toporser, tak každý začal onej, že je. A prežehnávať, že? No, presne tak. Je, tak ty si vyvádzal. Pamätáš si také školské alebo škôlkarské lásky alebo také prvé dievčatá, do ktorých si bol zalúbený? Sa ti začali páčiť, že teda wow, že to je pekná baba. Tak v školke som zažil asi to, že to si pamätám dodnes, že kamaráti si tam porovnávali, kto má väčší pipík. Kde som chodil, kde som žil, ja toto vôbec nepoznám. Ale ja neviem, na ženskú som chodil v školku. Tam ste si mohli iné veci porovnávať. Ja neviem, toto som ja nezažil. A kto vyhral? Fú, tak to už si nepamätám. Ale odkiaľ tie deti berú tieto, vieš... Tu drzosť. Myslím, tieto nápady. Porovnávať, vieš, pipíky. Ja som žil v inom svete. My keby sme sa začali vyzliekať, tak asi dostajeme po hlave a po školke. Ešte jednoznačne, no, to by nás áno, zavreli do skrine. No a kto teda vyhral u vás? Fú, už si nepamätám. Takže, dobre, to bol ako prvý šport, ukazovanie si pipíku. To bolo asi kedy? No, 2004. Ja, robím si sa na to v 2009. Tak asi nejako, no. A pamätáš si aj takú prvú dievčinu, do ktorej si bol tak platonicky zalúbený, že ste sa držali za ruky alebo niečo také? Fú, vôbec. Ja som ešte vtedy dievčatá vôbec neriešil. Takže ty si bol taký chalan športovec a kašľal si na baby. No, ja keď som bol malý, ja som sa stále bil v školke, v škole, všade. Tak ty si bol taký rebel. No. A kedy si prvýkrát uvedomil, že existuje aj to druhé pohlavie? Na základnej škole v 5. ročníku som si tak uvedomil, že fú, že... Že existuje niečo, pri ktorom človek cíti také zvláštne šteklenie v bruchu? No, presne takto. A si aj nejakú osvetu doma ti vysvetľovali rodičia, že čo na čo máš? Nie. Ako to máš používať, nie? Nie, ja som sa to všetko naučil sám. Hej, takže pozdravujeme tatka, ktorý je tu vedľa. Takže žiadna osveta. Sám si sa to naučil, ale odkiaľ si čerpal informácie? Tak internet je plný veci. Ja vidíš, toto my sme nemali. My sme ešte vtedy nemali internet. A tvoja obľúbená stránka? Odkiaľ si mal najviac inšpirácií? Fú, tak. Nehovor fotbalisti. To nám nehovor. To sa k tomu dostane. Sú to také stránky s tým nevhodným obsahom? No, ako 18+, no, Pornhub. Áno, Xvideos. No. Xhamster. Víš, tak to ťa posúvalo ďalej, tak jak nás, v kefane. Len akurát my sme mali len tie časopisy, sme mohli listovať, vieš? A čím rýchlejšie si listoval, tým rýchlejšie sa to pohybovalo. Tá druhá ruka za rýchlejšie musela mihať. Bože, to sú časy. Pamätáš si aj takú prvú masturbáciu, keď si objavil, že niečo to tam aj dole? Fú. Že keď sa s tým pohráš, je to aj príjemný pocit. Alebo to si mal tiež inšpiráciu. To si nepamätám, kedy som to mal prvýkrát. Hej, to nevieš. Nie. Nemáš dátum vyrytý do... Nie. Do steny v izbičke. Nemám dátum, kedy som si prvýkrát posiloval ruku. Ale za to určite si pamätáš, že čo ťa inšpirovalo, aby si začal na fotbal chodiť. Čo to bolo? To bol tvoj vzor. Áno. Tak... Asi môj striko bol taký vzor, vlastne športoval, hrával tiež niekedy futbal, teraz žije už dlhú dobu v Prahe. Tam v Prahe začal boxovať, on tam vlastne robil barmana, popri tom boxoval, tak to som vlastne... Do zákazníkov. Tak tomu som mal takú inšpiráciu začať so športom. Hej. A takže on ťa vlastne viedol aj k tomuto druhému športu, aj to bola taká inšpirácia k boxu. Jasne. Lebo čítal som, že aj na tom zápase, čo si mal v Prahe, že vlastne s ním si potom aj to oslavoval aj tak, hej? Jasne. Chodí na všetky moje zápasy. Takže ty máš všetky vzory v tej rodine, ale... Prvú priateľku si pamätáš? Prvú priateľku si pamätám. Ktorú si aj poboskal? Pamätám. Áno, a kedy to bolo? V ktorom ročníku?
Bolo to prvú takú vážnu lásku som zažil vlastne prvý ročník na strednej, keď som začal chodiť do školy, do Spišskej Novej Vsi konkrétne. A tam už boli super baby, akože Spišská, fakt musím povedať, boli že topka, rakety, topka, áno, šialené. No. Mhm. Tam sú rakety, nie, a niektoré. Tam ona, si mal čo vyberať ináš. Ona ťa zbalila, alebo ty si zbalil ju? Ja ju. A ako si ju balil? Tak klasika, zavolal som ju vonku. Párkrát sme sa stretli, dali sme nejakú kávu, bol som pri nej doma a potom sa to nejako tak začalo nabaľovať. No a nebol si hamblivý, že keď si ju prvýkrát zavolal, tak bola z druhej triedy, alebo bola z tvojej triedy? Ona vlastne chodila na Gimpel. Aha, takže bola z inej školy dokonca. Áno. A kde si uvidel si ju na ulici a prišiel si za ňou, vieš čo, tak ty musíš ísť so mnou na kávu, lebo ty sa mi páčiš. Doma je, to si pamätám, že som prišiel za ňou, keď som ju prvýkrát videl, vtedy som sa ešte s kamarátom stavil o 5 euro, že, lebo mi neveril, že ju popýtam Instagram. Ja keď vidím peknú babu, tak ja som strašne hamblivý, začnem sa červenať to a zasekávať sa začnem. A tak doma je, som nabehol ku nej, dal som na ňu pull-up, že prosím ťa, že daj mi Instagram. Dala mi Instagram, začali sme písať, dosť rýchlo aj celkom odpisovala, takže javila ten záujem, tam bol aj z jej strany. Takže bola spätná väzba. Bola spätná väzba. A už si vedel, že je ruka v rukave, takže si to už ďalej rozvíjal. Áno, áno, nehrala sa na nedostupnú ako väčšina dievčat dneska. Áno. Dominika, to si mal už eso v rukave, že si fotbalista, alebo ešte si nehral fotbal? Hral som už teda. Takže už aj to bolo ako to, že si sa pomancoval, že hrám fotbal, dojdi sa pozrieť, keď chceš, hej, na zápas a také, hej. Tak, tak, tak. No dobre, tak poďme na jednu pesničku a potom ťa vyspovedáme, aký bol ten prvý sexuálny zážitok. Aj rande chceš? Dobre, dobre, tak dáme aj rande, super. Poďme na tú pesničku. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate 36. reláciu Kefanu a my musíme povedať, že no povedz. Dnes večer máme takú literárnu otázku, áno, ktorá poloha ťa najviac zaujala v Kama Sutre. Čiže ak si prelistoval, ak si čítal Kama Sutru, prelistoval, ktorá poloha ťa najviac zaujala. Samozrejme, môžete vyhrať fantastické ceny od nášho generálneho partnera, ktorou je Erotic City. Píšte nám na WhatsAppové číslo 0917 259 820 alebo na Facebookovskú stránku Rádia Viva. Dobre. No, ty si listoval? Ne, ty si nečítal, ja som čítal. Tam boli také, že popisovali... Ale neklam teraz. Neklam, popisovali, že tri veľkosti sú pánskeho pohlavia, aj dámskeho a keď musia sa pasovať navzájom, aby to bolo v poriadku. Aha. Aby ste mali plnohodnotný sex. A zaujala ma poloha číslo 72. To vieš, ktorá je? Dva prsty? Nie, 69 tomu, plus áno, 3 prsty. 3? Anali. Aha, to mi nevychádzalo. Nie, teraz som pridal, vieš. Poďme k Dominíkovi. Dnešným hostom je Dominík Toporcer, MMA fighter, môžem takto povedať, bývalý futbalista. Zo Spiskej. Zo Spiskeho štvrtku. Spisky štvrtok. Áno. Ty si listoval niekedy Kama Sutru. Vieš, čo je to vôbec Kama Sutra? Viem, je to knižka rôznych poloh sexu. Áno, myslím, že Indie pochádza. Z Indianie. Indianie. Aj si zapamätal niektorú? Pozeral som tú knižku, ale žiadnu polohu som odtiaľ nevyskúšal. Skôr ten Pornhub. On ťa teraz skúša, ale sám by nevedel povedať. Povedz ty, čo si pamätáš, akú. Už si nepamätám. No, vidíš. To som mal, vieš, koľko vtedy? Koľko? No, okolo 12 rokov, keď som to listoval. Teraz mám koľko? To bolo ešte na stenách písané. To bolo minulom vtedy, storočí. To si sa do jaskyne pozrieť, aké sú polohy. S baterkou, no, pod paplónom. Poďme na to prvé rande. Že vraj to bolo zaujímavé, lebo tvoj otec nám niečo naznačoval, že ono musíš... Dozvedel sa, lebo keď povedal, že mama už písala, že musíš povedať, aké bolo to prvé rande. Tak doteraz nevedeli, ale tak teraz už budú teraz vedieť. Teraz sa dozvedia. No poďme na to prvé rande. Tak vlastne, s vážnou tvárou som jej napísal, že či ideme von, že či sa na to cíti, ona jasné, pohodička. Ešte v ten deň sme sa dohodli a napísal som jej, že prídem sám. Lebo... S kým by si mal ísť, pardon? S kamošom sa chodí na rande, lebo čaká, že aj tá baba donese niekoho, aby to nebolo prvýkrát nejakedy blbé, ne? Niekedy ideš, že dvaja. Ja som sa strašne hanbil vtedy, tak som si zavolal kamaráta, že aby som sa proste nehanbil, aby tam bol so mnou, že keď ako bodyguard, ochranka. Áno, že keby, no, presne. Na miesto prezervatív. Keby reč stála, hej, že nemajú si čo povedať, presne. Áno, a on tam bude robiť. No a práve to, že to bolo naopak, že on bol ticho a ja som sa až čudoval, že proste ak som sa tam rozkecal,
Aha, a čím ťa upútala, že si vôbec oslovil? Jak, čo bol na nej také zaujímavé? Tak asi všetko. Nie, to bola taká tá prvá láska, takže som bol úplne vystrelený. Ohurený taký z nej. Že pekná tvár, postava pekná, všetko. Tak. Tmavovlasá blondína. Špinavý blond. A chudá? Dlhonoha alebo malička? Chudá, malička, ale postavu mala dobrú. Aké ženy sa ti vlastne páčia? Čo je tvoj idol, alebo ktoré si všimneš? Tak... Bacule, isto nie. Ospravedlňujem sa nejakým dievčatám. Tak to si v tej našej kategórii, my tiež sa ospravedlňujeme, ale máme radšej, tým, že sme aj my takí chučí, tak máme radšej tie chuče. No. A tým, že sme mladší, máme tie mladšie radi tiež, takisto. Bože, tebe ide dneska, dobre. Áno, dobre, takže máme to určené do tých 43 kg. A tak do 55, ja som už posunul tú hranicu. A to už musí mať 1,78 m, aby mala. Aj 72 stačí. Dobre, no. Áno, dobre. Keď sa o seba stará, prsia musí mať veľké, malé, stredné. To je jedno, tebe? Taký stred. Stred, aha. Stred, aby si mal... Za čo tam sa zaseknúť? No. A riť musí mať poriadny kufor. Aha, to máš rád? Ale nie, za zákon. To si robí srandu. Ako nie je to. Vozí sa na ňo. Nie je to musí zle. Musí sa zákon, docenu celý zbledol. Koľko som pokazil si. Čo som zas povedal, že priemer si nám pokazil. Dobre, takže zostávam pri tom chudom zadku. No áno. Ako slim taký, vidvikty. Tiež taký zlatý stred. Aha. No super. A máš rád plastické operácie? Nie, to vôbec. Takže prírodzená musí byť úplne. No, plastové okna nemusím vôbec. Ale zase neprepúšťajú, dávaj pozor na to. No. Vieš, v zime dobre držia teplotu. Keďže máš 20 rokov, mal si... Počkaj, niekedy... to prvé rande. Ale dobre, teraz má 20 rokov. Mal si niekedy aj rande, že staršiu? Mal som, že rande na slepo. A to nám potom porozumie. Ale poďme na to prvé, ako toto dopadlo. Áno, len toto ma zaujímalo, že teda keď už má takto stanovené mantinely, že či aj vekovo už áno, bol. Áno, či niekedy porušil svoje one zásady. Takže, prvé rande, tvoj kamarát bol ticho, ty si vykecával úplne, že si bol geroj. No. A tým si ju získal. A potom bola nejaká pusa, padla bosček potom. Tak to prvé rande ešte nie, ale druhé rande už... Som to predýchal a išiel som proste sám. Som sa namotivoval poriadne. S čím si sa namotivoval? Dal som si pretréningovku. Vážne. Normálne, že si... Dal som si pretréningovku. Tú červenú, takú tú, čo odpadáva z toho človek? Taká napalm, silná? Napalm, tú najsilnejšiu. Sa to volá napalm, hej? Áno, píši áno. To, Vagimir. Aha, napalm. To je čo, to je masážny olej? Alebo čo ne, to... však čo vypiješ pretréningovku. Bože, s tebou je toľko roboty dneska. Mám pomalšie vedenie. Pretréningovka. Aha, si namiešaš, vypiješ a ideš. Ja to poznám. A bohalo ti srdce všetko? Také rúžová farba. No, to je vlastne, to je na tri šoty. Uh-huh. Lenže ja som si to dal celé. Myslel som si, že ma vystreli, že mi odpadne doma, že srdce. Uha. Ale nejak som to zvládol a druhé rande bolo úplne pohodičke. Tam aj padla už pusa. Aha. A kde ste boli? Akože... Reštika, kaviareň zase, alebo už aj kino, aj príroda. A tma. Kaviareň a potom sme dali prírodu. Mhm. Ale... A tam už bosčeky boli, že? No. Bol si nesmelý? Ona už mala skúsenosti s boskávaním? Mala, takže ona ťa učila skôr, že? Nie. Ja som bol tiež skúsený. A s kým si trénoval? Kamarát by strenoval. Čo sa svoješ? Povedz nám, s kým si. Takže už si mal niečo rozrobené. Tak nejaké tie... predtým na nejaké party, keď som bol už od tých 15, keď som prišiel na tú strednú, tak klasika už to začalo nejaké tie party. Napríklad vo Spiskej strednej boli tie také prvácké piatky, kde sa všetky stredné školy stretli. Proste bol tam taký park, volal sa to, že Madaras Park. Aha. A tam bol úplne nával žiakov, prváci, druháci, tretiaci, štvrtáci. A hrali ste Vadí, nevadí a potom sa takto išlo, že? Nie, normálne. Pamätám si, že prišla tam za mnou Čajka, že či nedám pusu, že ma pozná. A vrazila jazyk do huby. No a padlo to tam a... To je neuveriteľné. My sme o toto došli. Pozri, ja som v živote nebol na školskej party. Idem hneď na Madaras Park, či čo to je? Dobre hovorím? Madagaskar. Madaras Park. Ideme tam a budeme čakať, kým nás poboská nejaká stredoškoláčka. Alebo ropucha. Nie, tak potom si už vedel, ty si už bol taký skúsenejší harcovník. A k tomu prvému... Sexu myslíš? Áno, nechcel som to tak povedať. Prvému milovaniu.
No tak to bolo s ňou, ale to si nepamätám, to bolo u jej kamarátky na, na dome. Na žure? No, no, no. Takže ste si to ani nepripravovali, že niečo romantické, že lúpenie, sviečky. Nie, nie, to vôbec. Viacej ľudí, normálne alkoholová party a tak to vyvrbilo sa do toho. A vy ste sa odsunuli do veľakej detskej izby a tam ste to prvýkrát? No, ona to mala prvýkrát? Ešte raz? A ona to mala prvýkrát? Áno. A takže boli ste obidvaja neskúsení, ale ty si už bol skúsený, akože no, ja teoretik. Som bol skúsený. Takže si sa zahral normálne na... Tak, aké tak. To bolo? Aké si mal potom dojmy? Páčilo sa ti to? Mal si z toho také zmiešané pocity? Myslíš si, že si dal dobrý výkon? Dal som dobrý výkon. Hej, na prvýkrát už? Tomu ver. Dobre. Tak si bol pripravený. Zapli porno k tej izbičke, ak ste boli, alebo ne? Už ste boli tak naštelovaní už sami. Už sme tak boli naštelovaní sami. Ochrana? Bola, samozrejme. Koho? Kamošov tam. Takže prezervatív normálne takto slušne? Mm-hmm. Áno. Klobúk dole, tak to sa nestáva hocikedy. A že si to pamätal, nemal si moc vypité, že? Nemal som moc vypité. To je správne, mm-hmm. Lebo väčšinou, čo sme tu mali takýchto mladých hostí, tak všetci boli úplne, že na šrot a nič si nepamätali. No, no a my sme sa tiež toho držali v podstate doteraz. Ja som si pamätal všetko, ano? Počkaj, jasné. Ty si vlastne pijaval, keď si bol športovec už od malička, pijaval si dosť, alebo si sa krotil? Len tak niekedy. Tak keď som hrával ten futbal, tak ako každý piatok klasika, nejaká tá party, ako som spomínal už to na tej strane, tak to začalo. No a potom už, ak som prešiel na to MMA, tak tá disciplína tam už musela byť. Lebo tréner prišiel a bum bum. No, trénera beriem ako môjho druhého otca, takže... Aha, tam... taký vzťah máte, hej? Áno, áno. Hej. Takže tam musí... Koľko si bol s tou prvou? Rok a pol. Tak dobre si vydržal, akože klobúk dole. A si ju podvádzal? Nie, nie. A teraz nám to môžeš povedať? Nepodvádzal. Dobre, ako sa volá? Livia. Livia, pozdravujeme. Livinku. Áno, takže si bol slušný, akože normálne vzorový partner. Áno. Ako u vás vyzeral taký romantický večer? Si romantik, alebo bola ona romantik? Fú, tak... Ako si ju prekvapil, čo ja viem, na Valentína, alebo aké prekvapko? Robil si, mal si takú fantáziu, niečo si vymýšľal, alebo... Ja som nevymýšľal nič. Ona vymýšľala? Áno. A čo vymýšľala také? Čím ťa prekvapila? Nepamätám si, to už to bol rok 2020-2019, takže to si už moc nepamätám. To si dostal veľa úderov na hlavu, že si nepamätáš tieto. No, už sa to podpisuje na mne pomaličky. Aha. Tá skleróza. No nevadí. My to máme vekom, ty to máš športom. Vidíš, to je v pohode. V každom prípade, poďme na jednu pesničku, o chvíľočku sme späť. Dámy a páni, počúvate 36. Kefan. Dnes večer tu máme Dominika Toporcera, MMA fightera. Ale predtým, ako by sme pokračovali v jeho vyspovedaní. No povedz. No rýchlo ešte otázočku. Ktorá poloha ťa najviac zaujala v Kamesutre? Môžete vyhrať fantastické ceny. Zas tu máme vibrátory, lubrikačné gely, masážne strojčeky a to všetko našho kefky. Generálneho partnera, ktorým je Erotic City. No, poďme na teba, Dominik. Ty si ako prešiel z toho futbalu na to zápasenie, alebo MMA box, alebo ako by som to nazval, na tie MMA bojovné, MMA... Na bojovné boje. Športy. Áno, áno, áno. Tak keď som bol na základnej škole, tak ja som bol troška z tých slabších. Troška som zažíval aj šikanu. Čím ťa šikanovali? Tak bolo to aj občas fyzicky, aj psychicky. Tak sa to striedalo, ale vrátil som to vždycky. Vysmievali sa, že si bol čo nižší, chudší? Nie, že sa vysmievali, ale neviem, ako to mám povedať. Čo normálne. My by sme teraz dali za to, aby sme boli chučí inač? No tak, Voláko, ty si to riešil po svojom, alebo si sa posťažoval rodičom, alebo a tak pedagógom? Ja som to riešil po svojom, boli tam tie bitky a... Takže pripravil si na nich... Takže už si bol konfliktný za mladí. Bol som konfliktný typ. Pripravil si na nich nejakú pastu. Boli to skôr staršie ročníky, ktoré ťa šikanovali, alebo... Spolužiaci. Aj spolužiaci občas, ale aj staršie ročníky. Šikana si nevyberá, vidíš? Hej, takže ty si sa rozhodol, že ty sám to budeš riešiť, nikoho do toho nezaťahneš, ani odborníkov, ani nič. Tak som si povedal, že cez učiteľov to nemá zmysel riešiť. Aha. Samozrejme, ako mladý, ani cez rodičov, tak nemal som to riešil. Nemal si dôveru učiteľov, alebo že tak, alebo že... Nemal som. Ja som nemal nikdy dôveru v učiteľoch. A doteraz si to trvá. Doteraz mi to trvá, pretože si pamätám, že učiteľka na základke, moja triedna mi povedala, že zo mňa nič nebude, že budem robiť ako normálny človek, keď sa nebudem učiť, a dneska zarábam viacej ako ona.
Ale to nebolo konkrétne, že ty z teba nič nebude, ale asi ste ju všetci nejak nahnevali, tak vám povedal, ne? Že kto sa nebude učiť, toho nič nebude. Alebo konkrétne, nie, alebo konkrétne ty si niečo vyviedol. Tak ja som bol asi najhorší žiak z triedy, tak na mne bola zasadnutá. Takže miesto toho, aby ťa podporila, nejako pomohla, čo ja viem, nejakým doučovaním, alebo vymýšľala niečo, ako ti lepšiť tie výsledky, ťa takto demotivovala, ale že ešte... Práve, že mňa to ešte viacej motivovalo. Takže ona motivovala zámerne, vidíš? No. ona to nevedela, že tak... Špekulok. Chcela mi zle, ale spravila mi dobre. Tak pozdravím ju. Ako sa volala? Zuzana Panigajová. Takže pozdravím ju. Áno. Ale nech tak to nemotivuje, aby som jej to odporúčal. A potom, koľko si mal rokov, keď si začal tieto bojové športy? 15. Takže 15 si začal kvôli tomu, aby si nebol utláčaný, aby si nebol šikanovaný, aby si sa dostal niekam, aby si bol... aby si zarábal viacej ako ona. Tak ja som to vlastne začal robiť pre seba, aby som sa nejako vedel obrániť, že keby náhodou niečo, ale tak ma to pohltilo, že proste nastavil som tunnel vision iba na ten šport a teraz ma to živí. A vtedy si sa rozhodol, že bude disciplína, budeš tvrdo nasledovať pokyny tvojho trénera, životospráva, alkohol preč, ženy preč. Takže potom si sa rozišiel s tou priateľkou a už si nemal žiadne ďalšie frajerky? Tak nemal som frajerky, to boli skôr také, že jednodňovky. Také milenky kvázi, hej? No, takže vlastne čím viac... Sex na jednu noc, tak to si zažil? No, to som zažil. A aký si mal z toho pocit? Alebo nemal si potom výčitky svedomia, že nič ďalej, alebo... Nemal som. Naučil si sa s tým žiť, hej? Naučil som sa nejako s tým... Bolo to síce veľmi ťažké. Áno. Aj my sa s tým musíme síce popasovať, áno, ale zvládame to. Premáhame sme sa. Sme tu. Áno. Lebo vlastne čím na vyššej úrovni som bol, čím viacej som zápasil, tak proste v tom mojom okolí sa to začalo rozširovať, že aha, že to porcer sa bije a to... A... Takže mal si už také, bol si už taký slávny, už si zatiaľ ťažiť z tej svojej svojich úspechov. Čím viac zápasov som mal, či na Slovensku, či v Prahe, tak vlastne nejako ma to spopularizovalo a všade, kde som prišiel, tak to porcer môžem fotku a... Takže už faninky, takto, už to máš, takže... Faninky ťa obletovali a ty si to využil, nie že zneužil, ty si to... užil si to, no. No. No, normálne, bolo tak, že prišla ťa odfotiť a hneď poď so mňou do šatne a... Perfektne, ty sa sám so sebou dneska vieš pohádať. Tak ale najprv tam padlo nejakých tých pár šotov. Aha. Nejaké šotíky a potom poď do šatne, ukážem ti moju skrinku. Ty vládzaš drinkovať, ešte aj teda trénovať a boxovať? Tak, alebo to bol relax už ako potom. Ako ma to naučilo tú disciplínu, ako ten tréner, ten môj head coach David Kečuch, ako ma naučil tej disciplíne, lebo fakt ako je to môj druhý tréner a dal mi aj do života veľa, nielen z toho športu, ale aj do života rady. A proste naučil som sa tej disciplíne nebyť agresívny, aj tej pokore. Aha, ty keď si pil, bol si agresívny svojho času? Ako sa zvyšila u teba, keď si sa nadrnkal? No, troška áno, ale... Bol taký výbušný, že? No, bol som troška taký výbušný, taký troška odvážnejší. Jak Pavšo. Pozdravujeme. No, pozdravujeme. A vlastne už teraz si len doprajem na nejaké afterparty po zápase a... Ty si získal aj nejakú prezývku, nie? Týmito svojimi úspechmi, že? El Diablo. Aha. A kto ti dal tú prezývku? No, s kamarátom, keď som išiel na prvý profi zápas, tak sme sedeli a povedal som mu, že daj mi prezývku, že El Diablo, lebo od malička som bol také zlé dieťa a sedelo to na mne. A vyzeráš, jak taký čert, keď teraz na teba pozeráme. Áno, ale s tými sluchátkami normálne, no, že úplne. Hej, taký čertík, hej, no. Dobre. Dobre. treba. Koľko zápasov si vyhral? Máš nejakú takú štatistiku? Tak v amatérskom už si presne nepamätám, ale v profi to mám 3-0. Všetky zápasy ukončené v prvom kole. Perfektne. K.O.? K.O. Tekal. Áno, super. Technické K.O. Dobre. A koľko zápasov máš za sebou? Všeobecne, keď sa tak spočítaš CCA? Do 40 zápasov. Dobre. A chcem sa opýtať, je to dobre platené? Je to dobre platené. Ty dostávaš za ten vyhratý zápas alebo za účasť? Alebo máš, áno, paušálne, mesačne nejak. Tak je tam základná odmena plus bonus za výhru. Ha, tak to je super.
Takže normálne to je to, čo ťa živí. Aha, áno. Nič iné, tomu sa venuješ na 100%, to je to, čo chceš tak, robiť. Tak, nechodím do roboty, risk je zisk. Tak to by si ani nestihal potom popri tom. No, je to náročné. Dvojfázové tréningy? Dvojfázové, každý deň. Tak, a kde trénuješ, v Bratislave alebo na východe? Na východe, v Levoči. Môj home gym je vlastne v Levoči, Pit Gym Levoča, ale tak chodím aj na nejaké kempy, pretože treba aj obmieniať tých sparring partnerov, nových stále. To sa len naberá na tých skúsenostiach. Hej. Stalo sa ti niekedy, že po zápase, čo si vyhral, že mal si viacej faniniek okolo teba a že ste sa pobrali potom viacerí niekam? No. A takže mal si už aj sex do trojky? Nie. A chcel by si zažiť s dvoma dievčatami naraz? Alebo s nami, keď sa na nás tak pozrieš. Tak ty jeden čertis. Keby som ja a dva dievčatá, tak tomu by som sa určite nebránil, ale keby je jedno dievča a dva chlapci, ja a ešte jeden chlapec, tak to určite nie. Toho by som dobil a bola by len dvojka. A keby takže to bolo také, že dopredu dohodnúť, že tá baba ti povie dobre a strašne ju chceš a ona, že pôjdem s tebou, ale musíš ešte aj môj kamoš. A fakt by si ju strašne chcel. Tak to by som utekol. Utekol by si? Tak môžeš povedať, že ne, ďakujem. A nemusíš. Ty si taký súkromník. Ty len sám chlap a žen môže byť aj viac ako dve, že? Jasné. Je to tak. Koľko by si tak, že taký tvoj sen, koľko žen by malo byť v tej posteli? Predstavme si, že máš veľkú postel, mega veľkú. Celá izba je postel. Tak to nemám, to som ani nad tým nepremýšľal. A teraz máš možnosť premýšľať. Rýchla odpoveď. Ale to je nadlho. Počkaj, počíta, že prvá ruka nestačí, druhá. 5 bab by ti bolo už dostačujúce, že 5. Každá by bola inakšej farby vlasy. Alebo takto, chceš trojku s dvomi babami? Abo mal si už? Nemal som, ale nebránil by som sa tomu. Tak je to taký tvoj tajný sen, vieš, kým si mladý, teraz si musíš užiť, nie? No, ale nemám ani na to nejako čas, ja som rád, keď prídem domov. To je hypoteticky, sme sa pýtali, vieš. No. Hej, jasné, ja som rád, keď prídem vôbec domov večer po tréningu a lahnem si a spím. Takže nežiješ teraz so žiadnou partnerkou? No, teraz sa vlastne pripravujem na ďalší zápas, takže teraz sa sústredím iba na tréning, že stále som v tempe, trénujem a... Ale bol by si rád, ak by ťa doma čakala nejaká slečna? No, a máš ešte čas na to? A bol by som rád, keby že mám nejakú fajerku, čo ma podporuje, čo jej to nevadí, to že nemám až tak veľa času. Na čo sa pripravuješ? Kde bude zápas? Tak. Pripravujem sa vlastne na Real Fight Arena, kde mám ešte jeden zápas v MUVE a vlastne 2.12. bude v Košiciach. V Košiciach, hej? Košický styl arene. No, tam máme ísť 2.12., to je sobota, nie? Áno. No tam máme ísť, zatiaľ ešte nevieš o tom docent, ale predbežne. Tak už to viem teraz, a kto nás zavolal? Vlady Kropa, takže ho pozdravujeme, ale nie je to ešte zatiaľ potvrdené. Ale a máme zápasiť? Nie. My máme byť tam v back office. My tam máme starať predprípravu. O jeho faninky sa máme starať, že predpripraviť. Tak dúfam, že sa o nich postaráte dostatočne dobre. Podľa toho, koľko nám nalejú predtým. Ja som sa chcel opýtať, že či máme tam ísť do tých Košíc, alebo nemá, či sa oplatí. Ty si spomínal tú staršiu, že mal si aj staršiu priateľku alebo staršiu babu. Bol veľký rozdiel vekový medzi tebou a... Tak ako boli sme tak narovnako, ja som mal vtedy 16, ona mala tiež 16, tak... Takže narovnako. Nemal si nikdy staršiu takú, že o 10 rokov staršiu? Nemal som. Priťahujú ťa aj staršie ženy? Áno, išiel by si do milfky? No, zase do úplnej milfky nie, ale tak do 30, do 30. Pamela Anderson by ťa nechala... Nie, to nefú. To áno. Má umelececky. To no, nevadí, ale... Ale to už je asi moc, že? Nie, išiel by do toho. Išiel by si. No jasné, hlavne Mia Khalifa, tak tá je úplná šupa. Dobre, ale tá má 80 rokov menej ako Pamela Anderson. Tá už Pamela má koľko? 50? Tá už je na dôchod. Ale keď bola mladšia, tak... Tak, bola šupa, že? Takže do toho by si išiel. No. Nevadil by ten vekový rozdiel. Nie. To mi pletie jazyk, ja by som do toho tiež išiel. Lebo Baywatch teraz si predstavuješ, preto sa pleteš. By si sa... dobre. Takže nevadí ti, v takomto prípade ti nevadí vek, ale ak by si chcel mať frajerku, chcel by si mať mladšiu alebo rovnako starú, ako si ty? Tak mne to jedno. Nemá žiadne, teda, že takéto mantinely, túto chcem, takto chcem, nechcem. Rátaš body count, dajme tomu, koľko mala predtým frajerov alebo partnerov sexuálnych? Vadilo by ti to? Nerátam. A vadilo by ti to, že keď povieš, že vieš čo, ja som už mala 15 frajerov, 15 sexuálnych partnerov. By ti to vadilo?
No, kým by nemala žiadnu chorobu a povedala by mi o tom, tak... Aha. Tak by ti to neba... Takže potrebuješ úprimnosť a normálne testy, že negatívne. No, hlavne, aby mala rozum nejaký ten v hlave. No, keď má 15 naraz, nemá rozum. Prečo? 15 mladé naraz. Baby si užívali. Ne 15 naraz. Jaj? Akože... Poďme na jednu pesničku. Počúvate Kefán na Rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, čo sa stalo s tým našim hudobným riaditeľom? Čo nás chce tu uspať? No tak sladiaky som ešte v živote nezažil. Nezažil v tomto živom... Nemáme hudobného. Tuto večer, ale nie, tak musíme mu povedať, že musia byť dynamické pesničky, že musí byť, musí to tu žiť. Tak, tak, tak. Ale toto bolo pre tvoju maminku, lebo ju chceme pozdraviť. Áno, áno, pozdravujem ťa, mamka. Takže táto pesnička bola venovaná jej, tam do Spišského štvrtku. Tak, tak. A koľko má tvoja maminka rokov? 43. No, to mladica. Fú, teraz sú sa trošku až nad tým pozastavili. Že či naozaj? No, naozaj, naozaj. Tak ona nás mohla zažiť istotne. Ale na svoj vek je fakt, že pekná. O tom nepochybujeme. Dojdeme ju pozrieť, keď budeme v Košiciach. No, bude v Košiciach. Tátko nás hneď vytúto vypraší. No. Áno, áno, bude v Košiciach. Dobre, jasné, tak sa teším. Ale aj s tvojim tátkom samozrejme. No jasné. Čo by si chcel ešte vyskúšať v sexe? Máš nejaké také tajné sny, okrem tej trojky? Nemám žiadne tajné sny. Ty si taký klasik, akože no. Si taký konzervatívny? No, no. Som taký klasik. Ak by si chcel urobiť taký krásny večer pre svoju priateľku, ako by to malo vyzerať? Viem, že máš slabú fantáziu, ale kde by si sa inšpiroval? Viem, že máš slabú. To tak, ty už si aj za ňo povedz. Ne, lebo on povedal, že on moc nevymýšľa. Na internete by som sa inšpiroval, čo by som si pozrel. Umelej inteligencii by si zadal, že chcem urobiť romantický večer, navrhni mi, čo by to malo byť, že? Tak, tak. Treba využívať modernú vedu. Kam chodíš mať sex s dievčatami? Ako kde balí baby, to si ne, myslel? Ne, kde to robí s nimi, keďže býva s rodičmi. Ha. No v detskej? Ne, povedz, kde? Však doma, ne? Doma? A oni sú doma? Ja by som sa prepadol od hanby. Prečo? To je normálne, aj oni to robia. Ale ja by som sa prepadol, keby som mal rodičov doma. Čaká, zamkneš izbu. Aj tak, ne? Tebe to nevadí? Však ale spia, nie? Je aj tak, že natáňaša príde v noci, alebo teda večer ste spolu a robíte sa, že už spí u teba. Hej, je to tak. Tak treba. Ty si tak. To tiež tak robil, Vladimír? Čo myslíš? Že si donesol návštevu a robil si sa, že idete všetci spať a potom si šmatral? Ja som mal to šťastie, že ja som už bol v Bratislave. V podstate býval som na intráku a tam som vybavil vždy izbu, aby som bol sám. Alebo ale od som... 20 rokov si bol na intráku? Čože? Od 20? Od 18. Aha. No to si mal veľké šťastie. Áno, obrovské šťastie. Ale si to zase vykompenzoval, že si našiel vždy frajerku a nevyužil si som, to. Áno, vtedy som mal vždy frajerky. Vidíš, áno, vtedy, ako, prvé dva, áno, mal som vtedy frajerky, hej. Vždy som si myslel, že toto už bude na celý život. A sme tu. A potom po tej, myslím, po tom druhom pokuse už som povedal, že asi to tak nebude. Takže zmazal si všetko. Ale väčšinou u nich. Aha, takže u dievčat. Napísal som kamarátovi, týmto ho aj pozdravujem, Matúš Mlynár, ho pozdravujem, čauko. Napísal som mu, že počuj, že ideme tu a tu, nám sme išli, bola tam aj party, no a... Takže to sú také party na byte a vždy je voláka decka voľná, že? No. Tam sa odplížiš tou slečnou. Tak, tak. Musíš ju druhou baliť, ako balíš tie baby, alebo nemusíš, už si taký slávny, že baby skáču automaticky do postele. Tak, neviem, ale... Zatiaľ sa ešte žiadna nesťažovala. Tak v živote ťa nikto neodmietol? Žiadna žena ťa neodmietla? Nie. Nedostal si nikdy košom? Aj keď sa hrali na nedostupné, vždycky som to nejako poriešil. Nebolo to tým alkoholom, že vlastne keď party začala, bola nedostupná, ale po štvrtom štamprlíku už jej bolo jedno, kto tam išiel? Nie, pohodička. Ne? A také, že po kamošovi si niekedy išiel, že ste mali party a že Ježiš, tu som teraz mal, že tá je dobrá, môžeš ísť aj ty? To vôbec. Reklám? nie, ale ako sa hovorí, že on vyskúša, ja potvrdím, či ako to je. Tak on je predvoj, vieš, ty si závoj. No. Ja som ten, to hlavné menu. Ale ty si bol asi skôr ten predvoj a po tebe potom ostatní. Ty si ten, čo... Ja, že naňho balia vlastne. Áno, baby. Áno. To je pravda. No. Ako je to s tým športom? Môžeš masturbovať, alebo nemôžeš pred zápasom? Tak hovorí sa, že... No veď hovorí napríklad, sa, že to som chcel. Napríklad... Tieto mýtus vyvrať. Napríklad ja dva týždne alebo tri týždne... Nemasturbuješ pred zápasom? Nie, že nemasturbujem. Ja to nerobím už. Ja mám na to ľudí. Aha, takže tréner ti to vyvrať. My to nás nerobíme, lebo nás kríže bolia. Nie.
Nie, ale tak ani sa mi nechce ísť do toho, však ja som rád, že žijem, ešte tá dieta do toho. A ja to máš tak, dietu? No, chudnem 14 kg na zápas. Takže ani sex, ani masturbácia. Počkaj, teraz ma... Dobre, to, ešte raz? Že ani sex, ani masturbácia, 5 zápasom, 3 týždne? Aj viac. A vlastne ty máš reálne koľko kil? Normálne mám tak 7, 3, 7, 4, keď žeriem všetko, čo chcem. A teraz pred zápas máš koľko? Teraz mám 7, 4 mám. A musíš mať koľko? 7, 2, keď ideš? 61. 61 musíš mať, keď ideš... To sa dá takto schudnúť. Dá sa. Čo ješ? To mi povedz, lebo pozri sa na nás, jak my vyzeráme, tak nám povedz, čo ješ. Tak ako, keď nemám dietu, tak ja si doprajem všetko, čo existuje. Ale keď si v tomto vysekaní? Tak... Ja to mám klasika na raňajky, vajíčka, buď omeleta, alebo... Len so zeleninou. No. Také bez chleba? Voľské, jasné, že tak bez chleba. Nie? Aj chlieb k tomu, ano? Ale rýžový chlebík. Je polystyrenové, že? No. A veľa zeleniny? Nie veľa, tak akurát. A tak akurát zeleniny. Mm-hmm. Na obed si doprajem buď kuracinu, alebo nejakú rybu, k tomu šalát, alebo... Hm? A keď ideš zápasiť veľa cibule, počkaj, aby si odstrašil toho supera, že? Čo na večeru? My si robíme teraz jedálniček podľa teba. Na večeru tak buď dám si čistú rýžu, alebo meso. O koľkej je tá večera? Aha. Kedy ideš naposledy? Po tréningu. Prijem domov a potom už neviem. To je tak o 6. o 7. hej? No tak. A spať ideš o koľkej? Okolo 8. 9. Čože? No. A to kedy stávaš? Tak podľa toho, ako mám ráno tréning, väčšinou mám tréningy tak, že 8.30, 10.30 a takto. Takže spíš 12 hodín, ne 10, no 10, vládzeš spať? Vládzem. Á, no, super. Tak musím byť fresh na ráno na tréning, nemôžem ísť spať o polnoci, zobudeť sa o 6.00 a byť ako vyrigárne. A na zmrzlinu a sladkosti môžeš zabudnúť tým pádom tak, počas celého. Počas celej prípravy, nie? Nemusím, môžem si troška dopriať ešte, keď je tak, že ďaleko do zápasu. Tu light zmrzlinu, iba lad. No, koľko máš zápasov do mesiaca, alebo jak často máš zápasy? Tak podľa toho, či som zranený, či nie som zranený, ale tak ja som stále v tempe, každý mesiac niečo. Každý mesiac, keď sa dá, tak každý mesiac máš zápas. Tak. A chceme vedieť, že koľko máš za to? Tak to je zlúbne tajomstvo. Aha, to ale môžeme nehovorí. To povedať interval, napríklad, že medzi 1000 a 10 000, že do no, toho, takto. Tak do toho intervalu smestíme. Si žiarlivý? Trošku áno. A ako sa to prejavuje? Si taký talianský žiarlivec, že robíš scény, alebo taký kultivovaný Francúz? Kopačka na pľúca. A to je kultivovaný Francúz. Úplne to je nonšalantné. Máš frajerku teraz? Nemám. Nemá, veď hovoril, že by chcel. Dobre. Niečo. Niečo mi uteklo. Ak by si prichytil svoju priateľku, že je s nejakým iným chalanom a ona by sa ospravedlnila, že prepáč, mala som vypité a omylom som sa pomýlila, vedel by si odpustiť? Tak ale alkohol neospravedlňuje. Takže hneď by si bol povedal, že koniec. Rozchod. Jemu by som zlomil nos. A keby on nevedel, že spolu chodíte, počkaj, a to lebo babi nepovedia koľkokrát. Tak by sa pridal. Čo by si urobil? Riešil by si ho? No tak určite by som ho riešil. A keby on nevedel, že ona má frajera nejakého? Tak toho takisto neospravedlňuje. A takže to si treba zistiť dopravdu. No, tak musíš sa opýtať, máš manžela, milenca, frajera. A stalo sa ti niekedy, keď baba chcela sex, že by povedala, že áno, mám? Vieš čo? No nie. Ja som sa vždy opýtal, že máš frajera, manžela? Povedala, že nie. A potom dobehol milenec. No. Už sa pýtam na všetky varianty, lebo dievčatá sú prefíkané, vieš. No. Bratranec dobehol. Búchal na dvere. Tetovačky, pomená to. Á, tetovačky. No, odkiaľ si získal tie nádherné? Koľko ich máš? 10? 10. A to boli každá z nejakej príležitosti, že vyhrá si zápas, dá si nejakú kérku? No, doprav som si. Takže každá sa spája s nejakým zápasom, kvázi? Áno. Aha. S nejakým kávočkom. Babi ti nevadí, keď majú tetovania? Mne sa to práve, že páči. Piercing by si dal? Áno. Kam? Či piercing, akože ja? Nie, piercing by som si určite nedal. Ale baba môže mať. Áno. A aj tam? Fú, tak... Asi áno. Stalo sa ti niekedy, že si išiel s nejakou babou, takou, dajme tomu jednorázovkou, že bola perfektná, super, a keď si ju už zobral na izbu... Tak to bol chalan. A už rozbaril, že niečo ti tam začalo vadiť a utiekol si, že si ju tam nechal. Stalo sa ti niečo taká nehodička? Zatiaľ ešte nie. Nie, že vždy si zahril do jazyka, aj keď to nebolo úplne podľa tvojho vkusu, tak si išiel do toho, alebo vždy to bolo fakt, že
predtým si si to dobre pozrel a tak vyberám okay. Si podľa vkusu. Aha, takže nikdy sa ti nestalo také. Nie, nie. A nejaká sexuálna nehoda, že ťa prichytili, alebo že sa posteľ zlomila, alebo ja neviem. To sa mi ešte nestalo zatiaľ. Nič. A robil si to aj niekedy v prírode na takom extrémnom mieste? V aute napríklad na zadnom sedadle. Áno. To sme sa dostali k tomu minule, že to není extrém. Kto to nerobil? Kto presne, to nerobil? To není extrém. To je už ako, akože to patrí k tomu, že kto nerobil v aute sex, tak ten nemal ešte sex. Tak, extrém tak. Je jak Ibrahim na strome, dajme tomu na vetvi, hej? Áno, na strome, áno, Ibrahim. Mm-hmm. Záleží ti na predohre, záleží ti na tom, aby tá žena bola uspokojená. Je to tvoj taký prvoradý cieľ, alebo si taký sebec? Tak... Záleží mi na tom. A jak veľmi? To je, ale veď to je klasika. To od je... 1 do 10. To není klasika, lebo väčšina chlapov je strašne sebeckých, že prídu, urobia sa, utekajú preč. Hej, ale tak to je väčšina chlapov, ale ja patrím k tým takým klasikom, že... Že ty dovtedy bušíš, kým ju neurobiš. On ešte není ženatý. Kým nezomrie, sa nemôže kým nezomrie. Takže máš rád, keď o tebe babi hovoria len to najlepšie. Akože staráš sa o svoje meno. Ako to nie, ale zatiaľ žiadna sa nestažovala. A nikto neprišla, že vieš čo, tak reklamujem, že ešte raz ma musíš... Ešte raz to urobme. Nie. Máš obľúbenú polohu? 69. A? Oh. Dobre, skúsený chlapec. No. No dobre, povedz mi ešte, aké zápasy ťa čakajú najbližšie, poďme si to zrekapitulovať, lebo už sa nám prvá hodina končí a budeme sa musieť rozlúčiť. Tak zatiaľ ešte neviem, najbližšie mám naplánovaný 2.12. tie Košice. Áno. A potom sa uvidí do nového roka vlastne, teraz mám posledný zápas v MUVE z RFA a potom sa uvidí, že aké ponuky prídu. Super, držíme ti palce. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si nás navštívil tu v Bratislave. Takže Dominik. Ďakujem aj ja. Krásny večer. Ahoj zatiaľ. A my o chvíľočku sa vraciame. Nechoďte moc ďaleko od svojich rádií. Na rádiu Viva. Dámy a páni, začala sa nám ďalšia hodina vysielania. Počúvate 36. vydanie relácie Kefan. Ja tu vítam môjho kolegu, docenta Hormona. Ahoj. Opäť dneska. Vítaj. Vítam vás, inžinier Vagimír. Poďme si rýchlo zrekapitulovať otázočku. Ktorá poloha ťa najviac zaujala v Kamasutre? Píšte nám na facebookovskú stránku Rádia Viva alebo na whatsappovské číslo 0917259820. Môžete vyhrať ceny od nášho generálneho partnera Erotic teraz... City. Wow! A teraz si povieme zrekapitulovať minulý týždeň. Nie, to už stačilo. Ja nemám veľa času, lebo tu máme fantastickú hostku. Musím povedať, že sa zajakávaš, keď ju vidíš, lebo áno, veľmi lebo sa ti páči. Je veľmi pekná. Mm-hmm. Čo mám robiť? No tak a má len 19 rokov, takže... A zase sa nám darí, zase bola na mis. Áno. Takže Veronika Zajícová, MMA majsterka Európy, účastnička MIS, Česká republika. A čo ešte máme dodať? Je krásna. Wey! Ahoj. Pekný deň. Ahoj. Už aj večer. Jo, no. Dúfam, že nemáš trému. Ne, nemám. Pretože máš iba koľko rokov? 19. No, to je asi jedna z najmladších našich hostí, že? A tak za mňa už mi je 20. No, tak to už si stará korčo, a takých sme už tu mali. No, tak oslavíme fantasticky. Odkiaľ pochádzaš, kde si sa narodila, kde si vyrastala? Hovor pomalšie, aby ti rozumela. Jasné, odkiaľ... Čti mi zrtu. Dobre, tak narodila som sa v Opavie, vyrústala som v Karvine a teďkom bydlím v Krnově. Som tak z Česka. Je to všechno pri Ostravie? Áno. Aha. Ty máš aký parádny český prízvuk? Ja to znám. Však snižiu. Má 19 rokov, za mesiac teda má 20. Áno. A ako si sa dostala vlastne k tomu, že sa z teba stala takáto MMA bojovnička, ktorá dosahuje fantastické výsledky? No, ja som sa to k tomu dostala tak, že ja som vlastne první tancovala, som chodila do tanečních, jenže tam som byla se samýma holkama. A balet si robila? Ne, to jako, byl to hip-hop nějaký. Aha. A v kolik let si začala? S boxem jsem začala. Ne, s tím tancom. Jo, asi ve 14. A predtým si netancovala? Ne. No, ne to jako na kursku. No tak, možná od 13 nějak tak jsem začala tancovat. Mm-hmm. Jenže mě to potom už přestalo bavit, protože jelikož tam byly samé holky, tak oni tam furt řešili samé nesmysly, že tam si koupí kabelku, tamto a furt někoho jenom pomlouvali a mě to prostě nebavilo furt poslouchat.
A taťka po mně chtěl celkově, ať zkusím nějaký jakoby bojový sport, ať si jakoby nějak ubráním a to. No a tak jsem vlastně zkusila box a strašně mě to chytlo. A od té doby to dělám. Hej, ale ty si sa k tomu MMA dostala takým zvláštnym spôsobom. Pomohla ti k tomu to, že si prepadla z angličtiny? To... Alebo si to zle pamätám? No, ono to bylo tak, že ja som vlastne od 14 začala dělat box, dělala som ho asi 2 roky a pak som začala dělat MMA. To som dělala asi rok vlastne, tam som si udělala nejaké amatérske zápasy. No a potom vlastne som propadla z tej angličtiny a jela som do Irska. Na doučovanie. Áno, na doučovanie. Počas léta, že? Áno, o prázdninách. A odpoledne som práve využila to, že som tam chodila do klubu SBG vlastne a tam trénuje Conor McGregor. No a reálne tam... Conor McGregor? Jo, reálne. A si s ním bola? Byla, ale v baru. My sme sa nepotkali na tréningu, on točí pozorom. Ak by ste bol chceli počkaj, ísť niekde iné... Počkaj, ak by ste bol chceli... Dohovor. No. Jak si ho videla? Oblečeného. Na tréninku si ho stretla a išli ste do baru pí? Ne, ja som ho na tréninku nevidela vôbec. Ja som vlastne v Irsku byla, neviem kolikrát, 4-krát asi. A jak som tam vlastne byla asi 2-krát, tak som ho tam vôbec nepotkala, pretože on bol zrovna v Americe, nebo kde on tam natáčal svoj seriál, ktorý měl. No a vlastne potom som ho potkala jednou v jeho baru, no. A ak by on povedal, že chcel by s tebou mať niečo, nechala by si sa zlákať? Aby si to len tak odfajkla. Ne, asi nenadá. Lebo my áno, on napríklad. Nám je to jedno, keď je to Conor, tak je to fakt jedno. Ne, jako on je dobrý, mám ho ráda. A ešte keby, že ti priplatil, že dám ti ešte, čo fitko viem. Fitko zadarmo na pol roka. Na celý rok. Tak fitko tam mám zadarmo. No. Takže dám by ti ešte príklad 23 800 eur. Ne, nechal by si sa zlákať. No, ty si zásadová, to sa mi páči. Prečo tam máš fitko zadarmo teda? No, pretože to je môj gym, ja tam jakoby trénuju. Jakože oficiálně za který gym trénuju, tak trénuju za SBG Irs, vlastně v tom Irsku. Aha. A ono to vlastně vzniklo tak, že já jsem tam vlastně chodila na trénink, já jsem tam vlastně odpoledne chodila na tréninky, no a ten trenér si mě všimnul, ten hlavní, ten Kavanagh vlastně, on je hlavní trenér od Conora. No a on si mě všimnul a řekl mi, ať jdu na nějaký jako profi trénink, protože to tam bylo rozdělené, tak jsem vlastně šla do profi tam, s těma profikama jsem zápasila a potom mě tam dal s nějakou jeho holkou. Asi aj vyhrala, že? Ne? Ano, já jsem právě proto měla zápas s jeho holkou, jakoby zápas takovej tréninkovej, no a já jsem mu porazila, jakoby, že bych vyhrála prostě, kdyby to byl reálný zápas a pak mě tam prostě jako více se věnoval, no a pak prostě už přišlo k tomu, jestli nechci za něj zápasit a já jsem řekla, že jo. Takže zápasíš v Jirsku si, normálně zápasíš za něj. Jo, zápasím za něj. A už víš perfektně po anglicky. Neumím. Ale neverím, po jirsky víš něco? Vůbec. Jirskou whisky si už ochutnala? Ano. Baileys. Prosím? Aj Baileys? Jo. A mala si sex s nějakým Jirom? Ne, s Irem ne. To si ještě nevyskúšala. Mně se Irové nelíbí. Myslili jsme afroamerického Ira. Aký typ chlapov sa ti páči? Čo si všímaš na chlapoch? Já nějak nemám úplně typ. Mně se líbí prostě i černí, i bílí. I žlutí. A prostě celkově, já nemám prostě nějaký zaměřený typ. Musí mať nějakou takovou, jak by som povedal, charizmu? Alebo... Charizma, tak samozřejmě... Nemůže být úplně nějaký blbej, že? Prostě jako, musí být nějaký prostě v pohodě. Ale jak by přišel nějaký silnější chlapík 150 kilový s charizmou, to asi by tě nelákalo. Měříš na nás? No. Že aj trošku aj tá postava musí byť, jo, nie? Určite, že? No, tak to určite. Nemusí byť úplne vysekaný, ale radiátor môže mať na chrbte. Zase o nás. Dobre, o nás bez nás. Takto sa ťa opýtame. My sme v pohode ešte? Tak teraz ste mali vidieť ten výraz. Mm-hmm. Veronika, dobre, ako sa zatvárila. Hovorí za všetko. Nejsme úplne... To by bolo veľa alkoholu a ešte neviem čo, aby som sa nechala ukecať od týchto dvoch bláznov. V každom prípade, ale nejaké vlasy čierne, oči alebo také blondiaci, nič nehrá rolu. Ide o to, aby bol sympaťák, športový typ. Ja by bol proste sympaťák, no proste musí mi hnedka padnúť do oka. Yes, oči neřeším, vlasy, jo, vlasy musí mi také ako... Ne, úplně plešatý a takové ano, prostě nějaké ďakujeme. Trošku delší. Ja mám až popas vlastne, počkaj, on je plešatý, ale ja mu dám polovičku, počkaj. Dobre, to je super. No, také prostě jako aspoň trošku nějaké delší. Ano. A ať je vyšší, ať je starší. Ak by mu chýbal jeden zub? Tak to ne.
Ale tak mohla zápase... si ho dát dorobit, to je jedno, veď. tak když to hned po zápase, tak jako, že... Ty si, okay. Ty si pamätáš takú prvú lásku, takú zo škôlky, zo školy? Zo školky, ty brďa. Ze školky už se nepamatuju nic. To ťa byli furt, že? No, a ze školy... Taká prvá láska, taká platonická, možno, že... No. Abo v kolik to bylo prvýkrát? Jako, kdo se mi líbil, nebo... No, ne, prvý úplně, bosk. Dajme tomu, no, že prvé něco erotické. Prvá pusa, že drželi jste se za ruky a chodili jste, išli jste spolu po chodbě v škole. Tak to už ve školce. No, veď vidíš. Aha, no, ty si ale... nečakala na nič. Ne, tak jakože jsme si třeba dali pusu jenom, nebo tak, jakože obyčejnou. No, veď to je taková platonická láska, tak, jo, že tak... neprešlo ničomu viac. Jo, tak to už ve školce, tam jsme dělali také kraviny. On ti nosil ten batůšček, víš. No, tak to ne. Až taky galantní neboli tam? To nebyli. To je strašné. A potom na té základné už si mala nějakého přítele, nebo si počkala až na střední? Jo, na základní jsem měla taky, ale to bylo takové spíš všechno také dětské. Ano, ve dětské, no ale že také no, romantické, no. Ne také milé to bylo, ne? No, no, tak jo, také trochu. Nevinné. Nemáme čas na milotu, asi možná v tejto mala si dobe. Někdy neopětovanou lásku, tak to, takovou dětskou? Jako, že bych já někoho měla rada, on ano, mě, ne? Ano, takže, no. Ne. Ne, nie, no a kedy začalo také vážnějšie, že také prvé rande, no, prvý bosček. Tak od 15, no. Tedy bol prvý bosk? Jo. Už si to mala natrénované, alebo si bola ešte neskúsená v boskávaní, myslím tak? Jo, tak. Ne, tak jakože jsem se s někým jako... Líbala? Jo, ne, tak to už jsem měla kdy. Tak to už jsem se na základce s někým líbala. Aha. A tak to bylo tak třeba... Přes prestávku, len tak. To bylo třeba tak v 8. třídě. Aha, tak takže zkoušela si to tak. Nebo tak nějak, no, jo, ale jo. S kamarádkou, nějakým spolužák. S kamarádkou jsem to neskoušela. Aha, takže babi tě nepritahují vůbec. Ne. Ale to jsme preskočili otázky, to jsem se já chcel pýtať. Spala si už s babou? Ne, s babou ne. A chystáš se na to? Nechystám. Ani keď je party nějaká, nezvládla by si to? Ne, mě babi nepřitahují. Maximálně jsem si s nějakou dala pusu. A to je tak jako ze srandy, nebo ale... prostě jsem se s nějakou jako vykousla, nebo tak. My jsme se ináč olizovali někdy? Někdy v životě ještě. Tak vidíš, aj toto jsme zabudli. No, vidíš, no. Všetci to robia. No, ale my jsme to... Máte robiť cenu? Takže 15 si mala také prvé rande. Aké to bylo romantické, pamätáš si to? On tě pozval někde na kávu, alebo bola to nějaká party? Nebolo to dávno, před 4 rokmi. Alebo Tinder to bol. Abo nemusíš odpovědět. No, bylo to takové nečekané. Nechci úplně říkat, kde to bylo a to, ale bylo takové jako z hurta, takové nečekané, ale jako v pohodě. Nebyla to afterka nějaká? Ne, afterka ne. A potom prvý ten sexuální zážitok, to si mala s přítelem, alebo těž to byla taká náhoda, že? Náhoda. A ako sa stala tá náhoda? Išla si po ulici, potkla si ne, sa ne. A napichla si sa dvakrát. Ne, my sme sa znali už jako déle, tak třeba... 3 dny. 4? Tak 2 týdny. Aha, to už je dosť. To je dosť, dosť. A potom jste... Jakože my jsme si předtím psali, jo, to jsme se potom bavili, tak třeba to 2 týdny, no a... A plánovali jste si to, akože, alebo to byla tiež taká, že išli jste si len vypiť a potom sa k tomu... No, nějak tak. Hypoteticky chceme sa takto dostať k tomu. Čo by sme mali urobiť, aby sme sa ti dostali na kobylku? Vagimíra to zaujíma extra. Ja vždy. Áno. Čo by sme museli splňať a urobiť? Aby sa ti teda chlap začal pozdávať, dajme tomu, aby si sa s ním vyspal. Dobrá večera, alebo ja neviem. Nehážu. No, zapýtam možnosti. Tak akože prvního musím nejak poznať, akože třeba, že si píšem, nebo tak. Aha. Proste. Niečo by si chcela vedieť o mojej minulosti. Tak proste ne, tak proste si píšem a proste tak poznám, jestli akože, jak to myslí a jestli proste... Či tam je nejaká také, že spoločné záujmy, alebo nejaké spoločné témy? Jo, tak ne. Alebo či je vtipný, alebo tak? Tak neměla by s někým jen tak něco, že jo? Takže proste, jasne. Jestli spolu nějak proste, jakoby nám to nějak, jakoby klapalo by nám to, nebo tak, že proste... Takže ty očakávaš niečo aj do budúcnosti z toho vzťahu. Nechceš jednorazovku kvázi, hej? To no, nehľadám. Na to moc, nehľadám. Moc ne, ale tam je stále to slovo, že mohla by byť, hej? Keby sa ti moc líbil. Tak jakože jo, ale uh-huh. S tím, že... jak to říct? No, jako jo. No, že vždy dúfáš, že to bude na celý život. Aj tak je to na jednu noc, že? No, tak poďme na jednu pesičku. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách.
Dámy a páni, počúvate 36. vydanie relácie Kefan. Našou hostkou je Veronika Zajícová. No a my sme skončili pri tom prvom sexe, takže bolo to asi len raz. Prvýkrát a naposledy, že? Áno, bolo to jednou jenom. Jednorazovka. Takže ste sa poznali predtým, alebo písali ste si a tak, hej? Jo, jo, jo. Aha, vyskúšali ste si to, odfajkla si to a povedala si, no, mála som 15. Vyfajkla si to. No, ako, nebolo to jenom kvôli to, ale proste... On bydlel daleko a prostě neklapalo by to. Na dálku vzťah nefunguje, že? Ne. Záleží... No jako, teď už možná jo, jakoby když už jsem starší, tak teď už můžu jezdit. Jasné, a celkově, ale 15 a to nešlo. To hej, takže, ale bola si taká rada, že už to máš za sebou, můžeš se pochválit kamarádkám. No, víceméně. Ako sa vyvíjal tvoj kariérny život, čo sa týka športu? Vtedy v 15 si išla na nějaká majstrovstva? Jo, tak v 15 jsem vlastně zápasila jenom v boxe, tam jsem si odzápasila asi 70 zápasů, z toho jsem vlastně byla třetí na mistrovství Evropy v boxe, potom jsem vyhrála dvakrát mistrovství České republiky v boxu, plus prostě různé mezinárodní jako soutěže ještě. Takže klobouk dole, jakože na ženu. Jo, zvládla jsem to hodně, my jsme totiž zápasili, já jsem měla zápasy každý víkend a měla jsem třeba i dva zápasy denně, nebo tak, že jsem měla ráno oblastní kolo a večer jsem měla gala večer. Docent, pozri se na ňu, pozri také, nie, že ty kintítko. Ty si jak putovný cirkus, že normálne jak vystúpenie, keby si mala. Ale ak takto ju stretneš v meste, povieš, že ona, že boxuje a dostaneš potom ľavý hák a lahneš. Lebo ja si lahnem už dopredu, keby s náhodou. Aby si nepadol moc ďaleko. Takže toľko súťaží si mal, čítali sme, že si mal nejakú nehodu. To v koľkátich rokoch? To bylo před rokem a půl. Aha, takže to najprv si tako, že no, bojovala box. Jo, začala si zápasit normálně. Ano, pak jsem začala dělat MMA. Ano. Tam jsem si udělala, tam mám asi 8 amatérských zápasů, z toho jsem vyhrála mistrovství České republiky a mistrovství Slovenské republiky vlastně. No a potom vlastně jsem měla pauzu, protože mě přejelo auto, to bylo vlastně před tím rokem a půl někdy. To je ta nehoda. To je auto nehoda, jo. Kde se to stalo vlastně? V Ostravě po tréninku jsem vlastně šla. Po přechodě? Jo, po přechodě, to byla jeho chyba, ani jsem... Že jsi šla přes přechod. Jo, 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 šla jsem jim přes přechod, ani jsem neměla mobil v ruce. No a on totiž telefonoval a tak si mě prý nevšim. A srazil mě v 70, takže... Aha. Tak a to se může jít v obci? Ne, to je 50. Ne, to byla další věc. A třetí věc byla ještě, že přejel z pruhu do pruhu před tím přechodem, co se taky nemá. Aha. Takže toho měl trošku víc. A on tě nabral normálně předkom. Jo, předkom mě nabral. Co se ti stalo? No, měla jsem několikanásobně zlomenou nohu, pak jsem měla prasklý obratel, prasklou lebku, krvácení do hlavy. A ty jsi se chtěla postavit a odjít z města činu? Jo, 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 já jsem se zbudila na té cestě a najednou kolem mě bylo plno lidí, nechápala jsem, co se děje. A říkám jim, že spěchám na vlak, že nevím, co se nechápu. Že ty tam nemůžeš být, že ponáhlaš, hej? Jo, že mi za chvilku jede vlak. A tak jsem se chtěla zvednout, no a tak jsem zjistila, že to asi trochu nejde. Pak jsem radši usla. A pak jsem se probudila na lehátku, už jak mě chtěli jakoby operovat. A doktor mi zrovna chtěl stříhat rifle. Aha. A já jsem se zbudila, koukám na něho a říkám mu, že mám na sobě, že mám týden, že mě nemůže stříhat. To mi nedělejte. Ale nepočúval to. No, on mi řekl, že to nejde sundat, že mám tu nohu napuchlou, jak ju mám zlomenou. Mm-hmm. No a potom to jako, potom jsem zase radši usla, no a pak jsem si chtěla, že mi je stejně ustřih, takže. A už si se prebrala, už potom už bylo po všetkom, hej? Jo, to jsem se probrala vlastně. S tými vlastně železami všade. A s ráno, jo, měla jsem sádru, měla jsem ten límec a nevím co všechno, ty... Šrouby. Byla jsem napíchaná vším možným. Mm-hmm. Šrouby jsem měla v noze, tyč. No nechápala jsem vůbec. A v hlavě jsi mála těž volaku, ne? V hlavě jsem měla nějaké ty destičky, tam mám vlastně ještě doteď, myslím. Ty jsi jak z filmu, to jsi zažila, jak Robocop, z nějakého filmu. Jo, jo, jo. Mm-hmm. Jsem taky Transformer. No a toto tě nakolko odrovnalo? No, vlastně, ono jak se mi to stalo, tak doktoři říkali, že už se k tomu nikdy nevrátím, k tomu sportu, že to nejde. No vlastně, já bych i jinak mohla umřít, ale já jsem přežila díky toho MMA, díky tomu MMA, že já jsem taká jakoby odolná, že já snesu ty rány. Obuchaná. Jo, jo, takže proto mi říkali, že mi to zachránilo život. Auto tě nezloží, no. Ano. Čo to bylo za značku? Ty vrde, to už nevím. Už ho šrotuju. Já to zošrotované, ona jede z města. No. No, koľko si sa zotavovala? Asi, ja som vlastne na tom Aru byla asi mesiac a pôl. Mm-hmm. No a
pak jak se nějak mě pustili domů, já jsem je furt musela přemlouvat, já bych tam byla tak 4 měsíce, ale já jsem je furt každý den přemlouvala, když mě pustí, protože mě to tam strašně nebavilo. Tak mě teda pustili a já jsem hnedka s berlama a s límcem šla do fitka. A prostě jsem začala aspoň trochu něco dělat, protože mi vadilo. S tou pravou ručičkou, co si mohla, si začala zvedat činky. Co no, si robila vlastně? No, fakt, keď si byla dobitá, co si mohla? No, já jsem dělala prostě záda, ruce a prostě taky jako věci, co můžu dělat. No, neuvěřitelné. S činkama jsem tak jela. Klipkala si očami. No, no a tak prostě jako by co šlo, to jsem dělala tak třeba 2 měsíce a pak už jsem s berlama se dobelhala na box a tam jsem prostě skakala o jedné noze. A pak už jsem se pomalu do toho nějak pouštěla, pak jsem asi kolik, za 4 měsíce nebo za 5, šla na MMA, tím, že trenér mě furt vyhazoval, že... Tak ty si musela mať velmi dobrou rovnováhu, keď na té jedné nohe si poskakovala a vydržela si zostat na nohách. No jako, bylo to, byl to hrot. Tak teba zložit to nejím, jednoduché, že? Ale jako doteďka mám s tím problém s tou nohou, že třeba nemůžu skákat třeba na té noze, nebo prostě tak různě i přes švihadlo nemůžu skákat a tak. A nezneužívají to súperi, že chcú tě kopnout do té nohy? Tak jako... Asi jo. Asi na tom něco. Kdo na to myslí? Víš, co znamená karfiol po slovensky? Vím. Co? No, ty uši. Květák. A květák, moja zlata. Dobře, pojďme dále. To bylo taká medzi... To mě tak napadlo, jak si rozprávala. No a potom, keď si sa zotavila, išla si na ten zápas MMA? Potom, po koľka tých mesiacoch si prvýkrát išla do ringu? Mně se ta nehoda stala v listopadu 2021 a zápas jsem měla vlastně v červnu, to byl jenom box, to byl vlastně můj první zápas po té nehodě, ten jsem vyhrála, to bylo jako takový aplaus, no a potom jsem měla za měsíc, nebo za 2 měsíce, myslím za měsíc, jsem měla mistrovství Evropy v MMA přímo. Oni mě tam ani nechtěli pustit, ani napsat, že prostě to je nesmysl, že jsem teďkom měla nehodu, že nemám natrénované, že mám nohu zlomenou, mám že tam železa. Že to na vlastnou zodpovědnost? Jo, a to, že Jim to je nechcel nesmysl. Pustit jako Jim? Jako nechce, do soutěže ju nechceli no, pustit. No, prostě ta reprezentace repre, celkově. Aha, repre, ano, hej. No, tak mě tam prostě nechtěli pustit, ale nakonec jako jsme prostě na to tlačili, že tam prostě chci, že prostě trénuju, tak nakonec jsme tam teda napsali a vyhrála jsem to. Prvé město. To je až neuvěřitelný příběh vlastně toto Evropy. MMA strikingu jsem to vyhrála. Perfektně, klobuk dole. A potom se rozhodla, že jdeš vyzkoušet mis? Jo, to bylo letos, no. Od té doby jsem si potom udělala ještě nějaké profi, no a letos jsem si řekla, že zkusím ze srandy mis. Protože mi hodně lidí říká, že bych... Jseš hezká. Jo, že bych měla zkusit dělat spíš modeling nebo tak něco a ne si rozbíjet držku v plesy. V podstatě vyhráváš veľa zápasů a někdo ti pově, že nerob to, lebo mala by si vyzkoušet modeling, to je divné. No, lebo... Jo, říká mi to hodně lidí, a mi to hodně lidí píše, ať to nedělám to MMA, že to je škoda, že mám dělat modeling a takové, že jsem pěkná. No a tak jsem si prostě jenom řekla, že to ze srandy zkusím se tam přihlásit a ono to vyšlo. A jak to dopadlo? No vlastně... Byla jsi vo finále, medzi... Jo, byla jsem ve finální 12. A ono tak bývá, že prostě vždycky je finálních 12 a pak už je prostě první, soutěž. Druhé, třetí místo a tady tohle. Ano, jasně, tam skončí. A i my, jak jsme vlastně měli to finále, potom je ještě, že vybírají lidi, že se tam posílají hlasy. My sympatie, kvázi. My sympatie, ano. To jsem měla, to jsem taky měla a měla jsem tam určitě nejvíc hlasů, protože já mám hodně sledujících na Instagramu a prostě celkově... A Bela si si poslala i ty osobně, takže víš o tom. No, to je, ne, to nejde, to jde jeden. No a tak prostě tam vím, že jsem taky měla nejvíc. No ale oni prostě najednou řekli, že chcou mít 8, že to ještě zmenší na 8. No a tak oni prostě 4 vyhodili, ale to už nevybírala porota. Mm-hmm. To už prostě vybíral jenom třeba organizátor, třeba jako, no. A oni vyhodili mě. A potom mi ti porotci psali, třeba asi mi jich psalo 6, kolik tam bylo, 12. Že jim to je líto? Jo, že jsem byla jejich favoritka a že je to mrzí, že nechápu, proč mě vyhodili. A že by se mnou rádi dělali aspoň spolupráci nebo něco takového. Takže jako mám nebo do budoucna. No. No a nebo Rosenberg aspoň... v tej porote. Nerobím si srandu, prepáč. Ne, to sponzori to asi určili. Ne, jasné. No, takže tak. Takže, tak, takže pokračuješ aj niečo v tom modelingu, alebo čo sa týka mis, alebo zostávaš len pri týchto bojových športoch? Ne, chcú pokračovať i v tom modelingu. Jen, jako určite chcú dělat i ten modeling, no. Jen teďko som neměla čas, protože já tam vlastne akoby skončila. A teďko mi byl ohlášený zápas asi před týdnem,
dvoma týdnama, necelýma, jestli nechci jít zápas v Clash of the Stars. A s kým? S Dostálovou Michaelou, protože ona měla jít s jednou Borkou, ale ona odpadla, tak oni zavolali mě, jestli s ní nechci jít. No a já jsem to teda přijala. I když já vlastně a jdeme spolu underground, to znamená postoj, s tím, že mě může ale naházet, uškrtit v postoj a tak různě, ale když se dostaneme na zem, tak už nejedem. No a ona má černý pásek z jiu-jitsu, z juda a tady z toho, takže tak to jako... je výzva. Takže je to velká. A hlavně jí už je 30 něco a ona už v roku 2015 chodila po mistrovství světa v MMA. To já jsem ještě ani se tam nedostala do mistrovství světa. Ty jsi mála jen ten první set. Já jsem... No a už má za sebou oktagony, tři zápasy v oktagoně tam měla a tak jakože je hodně dobrá, takže to je pro mě velká výzva. Takže využij toho, že už nevládze na rozdíl od těba. Alebo je teraz plnej sil. No v každom prípade ti budeme držať palce. Ako sa pripravíš? Ako vyzerá taký tréningový proces? Máš vôbec čas na chalanov? No teď vôbec. Ja mám teďkom, ja vlastně se připravuju na ní 2 týdny, ona to už ví 3 měsíce, takže se připravuje 3 měsíce a já od června jsem vůbec netrénovala postoj. Já jsem dělala jenom jakoby zem, sem tam, ale postoj vůbec. Protože se mě vytahovaly ty železa z nohy, takže jsem nemohla kopat. No takže teďkom 2 týdny mám vlastně na přípravu, takže jako to je celkem mazec. Takže trénuju třeba 3x, 4x denně, takže... A co hovorí trenér? Trenér? Ano. Že super. No. Tiež to máš jak chalani, že nemôžete robiť si to dobre? Nemôžete robiť autoerotiku? Ako masturbovať, myslí? Tak napríklad. Ne, nemáme. Nemáte to tak vybaví? Lebo chalani taj nám hovoril, že si nemôže honiť, dajme tomu 3 týdny. Jo, říkají to, ale to taky říkají jenom někteří. Aha. Někteří zase říkají, že je dobře se prostě vyspat před zápasem. A ty sa čoho držíš? Já většinou před zápasem na to nemám. Já na to nemám čas ten den, prostě už před přímo. Ale jinak předtím ty 2-3 týdny. Tak to neřeším. Ne. Dobrá sprcha, nemůže být zlá. Pojďme na jednu pesničku. O polnoci tombola. Áno, dámy a páni, počúvate Kefan, 36. vydanie a my tu máme Veroniku Zajicovú, krásnu, ktorá skoro vyhrala Miss. Tesne. Ale... Miesto toho ju auto zrazilo. Áno, ale vyhrala majstrovstvo Európy v MMA. Mm-hmm. Dobre hovorím, že? Ja. A teraz sa chystá na... McGregora. McGregor je jej kamarát. Že? Jo. A pili tak. Spolu, musím povedať, že pili spolu. Ty máš strašne veľa followerov na tom Instagrame, strašne veľa ľudí ťa sleduje, od Kaliho po... Áno, neviem, Semtex, nie. Barakúdu. To je také. Mm-hmm. Áno, áno. Ste osobní kamoši aj s Kalim? Osobní. Akože sa poznáte osobne. Tak psali sme si spolu. Áno. Jo. Máš ho rada, aj hudbu jeho? Jo, mám, ja poslúcham jeho písničky. Že je super. Jo. Mm. Aké pesničky sa ti ešte páčia? Akých interpretov? Interpretov. No tak třeba zrovna ten Barakuda, toho mám rada, pak normálne ako Kalin. Mm-hmm. A proste Izomandias a tady tyhle ty rúzne. Tá nová doba česká. No. Mm-hmm. Také Bada 19, čo chceš od nej? A nebo ruské rapy a tady tyhle ty rúzne vieče. Aha, toto ešte. A teraz v tej Ostrave, kde žiješ, čo tam, kde bydlíš, čo tam je takovýho vychyteného? Dobrý podnik. Dobrý podnik. Požad je tam tá ulice, tá... čo sa chodilo žurovať. Taká party ulica. Ja viem, ja to teď úplne vypadlo. Aj mne, Stodolní. Stodolní, jo, je tam furt. Mm-hmm, tam no. Som bol. A tak sem tam byla. Ja som bol v Havížove, v Queen's Pub, tam som robil party. Mm-hmm. A to je trošku ďalej. Máš stále rada sex na jednu noc? Ne, nejsem moc na to. Vtedy si ale povedala, že už viac nie. Áno. Nekonkretizuj. No, vtedy povedala, že... Ale však to ich mala už viacej zase. Nebolo to mala si viacejkrát sex na jednu noc? Posčastilo sa ti? Tak ne, že jsem s ním byla jenom jednou. Jenom jednou ne. Dvakrát. To už je chodení. Dvakrát už je v pohodě, to je chodění. A trikrát to už je svatba, že? No, to už málem, jo. Aký, koľko mesiačný bol tvoj najdlhší vzťah? Tak to jsem měla asi rok a půl. Rok a půl si mala priateľa? Jo. To bolo kedy? Pred tou haváriou alebo po nej? To bolo medzi. Aha, on sa o teba staral, on bol taký, že sa o teba... No, ne. Nestaral sa? Ne, mi sa stala tá autonehoda a vlastne... No, on bol zrovna COVID, takže tam za mnou moc lidi nemohli. Aha. Ale třeba mohli ísť ven, že som tam mohla ísť s ním a on vždycky říkal, že nemá čas nebo nieco. Tak, a takové. To je neseriózne, to ja nechápem. No, ako... To nebol ozajstný frajer, to bol... No, jako když jsem potom vyšla z té nemocnice, jakože už jsme šli domů, tak to jako jsme sešli a šel se mnou.
ale jako bylo to takové jako zajímavé, no. A jsi bývala s nějakým už v jedné domácnosti? Ne, nebyla. Ne, ještě ne. Mala jsi aj mladšího frajera, alebo len starších? Jen jednou jsem měla mladší a to byla největší chyba. Prečo, no povedz nám. To bylo, no já jsem vlastně měla jako jenom jeden vztah, co se týče, že jsem s někým chodila, tak to bylo jenom jednou a půl, no dá se říct třeba, no tak s tím jedním jsem vlastně chodila ten rok a půl a potom jsem začala kutit s nějakým dalším, to bylo takové něco jako, že spolu chodíme, nechodíme, já nevím, to bylo takové zvláštní, byli jsme spolu asi 3 měsíce a jemu právě bylo, on byl o rok a půl asi mladší, no, takže nebo o 2. No, ne, bylo mu 18 vlastně, no. No, ještě 17 mu bylo a pak mu bylo 18. A oni mají, ty chlapci neskôršie dozrievajú, že? Oni jsou taký detský, že? Jo, strašně. Tiež to byl športovec? No. Jo, to byl hokejista. A ostatní boli čo? Fajteři. Takže všetko boli fajteři, čo si mala priateľov, až jo. Na tohto hokejistu, ktorý bol teda na fiku v podstate. No, většinou to byli fajteři skoro, no, myslím. A na veľkosti záleží? Jo, fajterov. Záleží. Áno. A aká je taká optimálna veľkosť? Pod čo už nejdeš? Tyjo, já teď nevím, jak to jako... Chytíš to do jedné ruky, do druhé ruky a ještě stále něco trčí, to už je jako... Tak jakože... Tyjo, jaký je průměr? 15, ne? 15 je průměr, ano. Tak pod Slovensko, určitě český. Ne, pod 15 by nešla, ne. No. A nad 20? Jo, to jo. To nevadí. Ne, to nevadí. A to čím větší, tým lepší. Jo, tak to beru, no. A mala si aj něco extrémně malé? Jo, měla. A ako si se k tomu postavila? Zozadu. No. Utekla si? No, já jsem zozadu a na kolena. Já jsem si právě říkala, že jako... Pohledám tě, počkej. No. Pane Bože, zachraň nás. No, jako, byla jsem z toho trochu v šoku. Ale jelikož jakože jsem ho měla celkem ráda, toho kluka, tak jsem si říkala, že nesmím myslet jenom jakoby na sex. Že prostě... Bože, že se z toho vylíže. Ne, že prostě musím myslet i na jiné věci, že prostě v pohodě myslela? A takové. Na jaké bude počasí a tak. Takže dneska bylo hezky. Čo bude fúkať, no. Severovietor. Severovietor. Takže dala si to raz, ale už si sa s ním asi potom nestretávala. Ne, ešte som sa s ním stretávala, ja som to jako vydržala, pretože ako som fakt měla celkem ráda, tak som si říkala, dobře, ale pak už ale... jakože to celkově nešlo, ona to orgazmus bylo nedošel, jakože on odešel a orgazmus nedošel. Ale ona nešla nám tady to, no my jsme se nějak přestali celkově bavit, protože já jsem odjela zrovna do Irska, takže my jsme se jako nějak potom neviděli, pak jsem přijela a on se najednou nějak změnil a pak už jsme se spolu nebavili. Ukázal tě na telefoně tu fotku s McGregorom v bare, tak podaj by se nenasral. Tak, no. Máš aj nějaké hračky? Doma erotické? Jo, mám. Lebo ak nemáš Erotic City, vybavíme. Vybavíme od Erotic City nejaké darčeky. Erotic City je česká firma. Jo, vím. Tak... Nakupuješ tam? Jo, nakupuju. Oh. A čo si kúpila naposledy? Pouta. Pouta? Ale, takže máš rada takéto sadomaso? Jo, alebo jemno sadomaso? Ja to mám rada tak všelijak. Tebe kdy. To je jedno, chceš to skúšať? Jo, tak prostě někdy mám rada prostě jakože takhle. A ty jsi rada spoutávaná, alebo ty rada spoutávaš? No, radši asi já jsem. Ty, že ty si pripútaná na posteli a nabehneme čata trestacia. No, asi to mám radši, když já jsem spoutávaná, no. Mhm. A keby sa stalo, že on chce, tvoj frajer, že donies kamarátku do trojky? A v latexu? Tak ako kdyby to bol môj frajer, že by si nejako chodila, tak to bych ho poslala do prdela. A keby to bol taký, že na jednorazovku, dvojrazovku? Ne, ja bych nešla s druhou holkou. Nešla by si? Ne. Ale kebyže prišli dvaja fajteri? Prosím? Keby došli dvaja fajteri, jeden na bradu, jeden na spodok. Majster sveta, majster Európy. Tak jako ona chceli. By nešla jakoby o to, co by byly, jakože jasné, třeba srandu, obrazně. Kdyby třeba byly, já nevím, jakože jo, by se mi líbily, blablabla. Ano. To. A tak jakože neříkám, že ne. No. Neříkám, že ne. Pozri na nás dvoch, čo ty na to? No. Zo srandy. Zo srandy, neříkám, že ne, taky. Uvidíš, jaká zábava bude. No. Nebude sice, jebačka, ale nasmejeme sa. Ty si král. Veronika Zajicová. Neuveriteľné. Máš nejaký ženský idol, že
ktorá žena sa ti naozaj, že páči, ona nemá že rada, wow, že ich pánsky. Ne, nemyslím sexuálne, ale taký ideál, že ako by som možno chcela vyzerať, aha, alebo tak, keď chceš ten modeling robiť, že či sa ti páči nejaká žena taká, že tak wow, to je fajn žena. Byť taká ako ona. Tak ako jo, líbí sa mi rôzne, ale tak teď třeba neviem mena, ale akože jo, mám proste nejaké rôzne, ktoré sa mi líbia, ale třeba, že sa dívam na internetu, vidím tam na Instagramu. Abo Angelina konkrétne, alebo také niečo. Jo, tak tá je krásna třeba. Na ňu by sa chcela podobať. Jo, třeba tak. No. A chlapský taký nejaký idol, že by si si povedala, a s ním, čo ja viem, Brad Pitt, alebo... Že ja keby neviem. Si si mohla na Vianoce vybrať, že toto by bol môj partner pod, životný, pod tak stromček. Toho by si dostala už na veky, ktorý by to bol. Názvy nechaj. No, tak neviem, teď si nemôžu spomenúť ten mena třeba tých hercov, a tak třeba zrovna ten Brad Pitt sa mi líbí. Aha, ten je fantastický, Sylvester Stallone. No, ako ten dedo. Je trošku starší. No, a silikón čo? Čo ty na to hovoríš? Silikón a chirurgické plastické operácie. Plastické operácie. Dala by si si niečo spraviť? No. Tak máš? Ja nemám nic, ale přemýšľala jsem třeba jako nad rtama, že bych si nechala napíchat, ale když to někomu řeknu, tak mi všichni říkají, ať to nedělám, že mi to akorát zkazí a že mám dobré rty, tak jako nevím. A třeba někdy do budoucna jsem přemýšlela, že bych si nechala udělat prsa, no. Není to riziko v tom volném športě, no, že keď právě, si to dáš spravit? Právě, že je, no. Právě proto teďkom bych to nepodstoupila, lebo no. Lebo mám kamarádku například, která si dala urobiť prsy a padla v Dubaji, ožrala ne na schodoch a vlastně jej to museli vybrať, odtedy nemůže mať. No. Jedno jej museli dať preč a potom teda už aj druhé, lebo sa jej to zapálilo, jak jej to tam no, sa je to riziko, ten, vieš, rozpadlo. Nedělala bych s tím MMA právě, no. Veď by si to, si... že to už by si musela skončiť. Ak by si skončila... Akú veľkosť by si si nechala dať? Aké kokatky máš teraz vlastne? Pff, tak Ačka. Ačka? A Ačka? Dala by si si také Dčka? Ne, asi tak ty Bčka nebo Cčka max, no. A keď už tak už zase nebudeme sa trocha, vieš, keď už ješ po ten môž, dať sa operovať, už nech teda je to vidieť, ne, ten rozdiel. No, ako trochu jo. No, ale nebolo by ti ľúto za športom, že by si to musela obetovať kvôli tejto operácii? Ne, tak ja bych to začala, ja bych si to nechala udiať, až ako bych skončila se sportem. Že jo, v tom MMA nejde vydržet moc dlouho, tam tak třeba. Tak 30 je to něco, tvrdý, je no. To tvrdý šport. No, stále to je 10 rokov ešte do plusu. No, u nej ešte viac. 20, ona 9, má 19, 19 počkaj. No, ešte, tak... ešte 2 mesiace, počkaj. No. A ako to zvládaš tie údery? Nemala si niekedy niečo také, že čo... Nesekla ťa v krížu. Točila sa ti hlava, alebo ako to zvládaš? Neuveriteľné. Údery, akože. No tak... Máte chrániče? Já jsem do teďka sparovala většinou bez přilby, protože já nevím, mě to strašně vadí a já přesto nevidím a neumím s tím sparovat, ale teďkom už jsem se to naučila, naučila jsem se ju nosit, protože teďkom už pár měsíců si dělám řasy umělé. Aha, a... tak toto si, tak keď tak si toto jsem... ty kvůli řasám děláš s helmou, čo by si robila kvůli prsám? To by si lebo... přesvětnej guli chodila. Chceš robiť aj modeling, tak musíš tam nájsť ten kompromis. Že... No, tak jakože nechám si dělat řasy, ale tak jakože jenom to. A tak jsem začala nosit přilbu, protože když mám přilbu, tak se mi to tak rychle nezničí ty řasy, já vydržím mi to třeba 3 týdny. Nemala jsi zub vybitý ještě nikdy? Máš krásné zuby, nemala jsi nič? Ne, neměla zuby, mám v pohodě. Mně se nic nestalo ještě takhle se zápasím. Okrem auto nehody, čo si byla celá no, na šrot. No, tam se to mala i z úrok. Jo, tam se to měla. Tak pojďme na jednu pesničku. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, máme tu posledný vstup. No, strašne, s Veronikou Zajicovou. No, strašne rýchlo to letí. Ja nechápem, čím to je. Lebo MMA fighterka. Hej, hej. A fantastická. Bola aj na mis. A dobre sa mám s ňou keca. Povedz, aké máš plány teraz také najbližšie, okrem toho, že ideš bojovať s tou MMA... Jo, no tak nejbližší plány mám vlastně, že no, to mám vlastně příští víkend, tak s ní budu mít zápas v Clashi. Kde to je? V Praze. Mm. To je ta organizace Clash of the Stars, tam to je většinou, že tam jakoby zápasí influenceři, ale jako, tak ona třeba dělá ovko taky, a, ale je už jako... Ako OnlyFans, hej? Jo, jo, jo. A děláš to aj ty, to OnlyFans? Ne, nedělám. A ale čítal jsem, že jdeš do toho někde, jsem čítal, jo, je to pravda? Jo, vždycky dají nadpisy, že aha. Jako kdyby to vypadalo, že už to mám založené, ale a nemáš? Nemám. Nemám, nemám. Ani nerozmýšľaš nad tým? Rozmýšlím. A čo by si tam chcela dávať, aké fotky? No, jako já bych tam spíš dávala tak jako třeba ve spodním prádle, nebo takhle různě prostě, a, nefotila bych se tam to můžeš dát na Instagram. No. Jako mám tam taky, no, ale tak to se dá tak všelijak. Ale to není platěné na Instagrame, aha, vieš? To je ten rozdiel. No. No. Že ti jeden
No, náhodou sa to tak... Jedno prso ti vyskočí, aha, to môže byť na OnlyFans. A na Insta by ťa hneď zablokovali, že? Pekne hovoríš. Vieš, čo je ťava po slovensky? Ne. Dobre, to som, zase som ťa našiel. Veľbloud? To je veľbloud. Jo? Áno. A korytňačka? Tak to taky neviem. Žela. Tak samozrejme, ty po slovensky už veľa vecí nemôžeš vedieť, lebo nemá sa kde naučiť. Ne sme spojené krajiny, my sme to mali jednoduchšie. My sme mali rovnakú telku, sme vlastne pozerali. Áno, väčšina programov bolo v češtine, takže my sme sa naučili ako tak po česky. Ale aj po rakúsky. Prvý také slovo, co som slyšela, co som nevedela, tak bol kapesník, u vás sa to řekne nejak inak. Vreckovka. Ja, to som nemohla pochopiť. Aj obrousek, to je servítka. To, no, to už je trošku možná něco k tomu. A wow, ty máš velký. Prosím? Nič, to som ja zas počul. Jsi žiarlivá? Tak když jako mám, když s někým chodím, tak jo. A ako sa to prejavuje? Tak třeba by mi vadilo, kdyby si s někým jakože psal, že srdíčka a také nesmysly. No. Jako nechtěla bych mu koukat do mobilu a nic takového, jo, ale třeba já nevím, kdyby mi to nějaká ta Borka řekla nebo tak. A nebo prostě, kdyby jsem viděla, že se s nějakýma holkama schází a třeba by mi to tajil. Takové prostě jako věci. Ale jak věci... by povedal, že víš, co idem si sadnu na kavu s mojou kamoškou, ne, bývalo, to by mi nevadilo vůbec. Normálně, tak... Neveru by si prepačila? Napríklad, nevěru. Prišla by si domov nevěru. A uvidíš tam s upratovačkou tvojho priateľa. Však nevěru, normálne. Ne, tak to bych asi, ako kdyby som videla, že tam s uklízečkou, ako ja, tak to vôbec. Alebo s kamoškou, že ty si bola niekde na zápase a on sa zatiaľ vyspal s kamoškou a potom iba, ježiš, pili sme veľa. No, že omylom. Ne, ako kdyby si s ňou přímo vyspal, tak ne. A iba keby fajka bola? To tak, sa môže, ne? Tak prvo tak by sme spolu byli dlouho. Aha. Ak by sa boskával s tvojim trénerom, to by si mu prepáčilo? No. Ozaj, keby si ho s chalanom nachytala, že teda z nažúre by si prišla za nimi a oni by sa tam niekde šmajchlovali, to by si prepáčila, keby s chlapom ťa podvedol tak, frajer? To ako neviem, no. To bych z toho bola v šoku. Lebo v tejto dobe je to už kvázi asi normálne. Jo, v tejto dobe je to prinormálne, no. Ale ako je to hrota. Je, že? Ja no. Proto nejsem. Tak my ideme do tých extrémov, vieš, takže skúš, ako nemusíš na to odpovedať, ne, to len tak. V pohode. Mm-hmm. Tak ako podľa toho, ak by to bolo ako vážne, nebo co, nebo ak by mi to vysvetlil, že jo, kdyby mi to třeba řekli, ja neviem, že byl opilý a že to je... Alebo experimentoval. Skúsiť, no, tak ako možná bych si řekla, jo, v pohode. Že dali 69, že však to bolo len no, raz. No, tak ako tak to neviem. Tak to bych asi ako nechtela, no. Tebe sa stala niekedy taká vec, že si... bola s nejakým chalanom, akože ste mali večer rande a tak a dobre ste si rozumeli a dostali ste sa k tej posteli a tam ťa niečo odplašilo. Ja neviem, niečo sa ti znepáčilo, utiekla si, stalo sa ti už niečo také? To sa mi našťastie ešte nestalo. Ne. Zahryzla asi si vždy do jazyku a aj keď si videla to malého, tak idem do toho. Tak to ako sa mi stalo jednou, no, niečo takového. A ako bola som v šoku, ale... Ale zvládla si to. Si tu. Jo. Vieš, a inak nic sa mi nestalo špatného. Čo chceš od toho chlapa? Ako má vyzerať respektive, ako myslím hygienicky, že má byť oholený, vyholený, voňať, nevoňať. Máš rada, keď je po tréningu ten chlapa... Vyšportovaný, ne, nemám. To povedal. Ja mám rada komfort, ja mám rada, že je čistej a oholený. A takže proste... musí úplne vyholený. To preferuješ. No ako mám to radšej, ale jakoby... Když třeba já nevím, spolu jsme, už jako třeba víckrát se vidíme, tak mi to pak nevadí už. Mal by uklízet chlap po sebě? Tě chlapi, čo si oholil? Ne, všeobecně, či by mal uklízet doma podle teba? Jo, tak ten svůj bordel, jakože jo. Ale aj za teba, že jdeš, dajme tomu von a keď se vrátíš, občas by malo být aj uklízeno. No, tak třeba někdy, jo. Si rada, keď ťa chlap obskakuje, keď je galantný, keď ti navarí pozornosti a takéto romantické. Jakože jo, romantické. Ale to není zas moc, protože pak už to je také otravné. Aha, že všetko s mierou. No, přesně tak. A dáváš si aj ty, že štekle doma a takéto, dajme tomu podvesky, nejaké sexy prádlo dáváš? Scénky, že by ste si zahrali, že zle dievčatko a nahnevaný učiteľ. Ja, to také. Aj si robíš fotky s chalanom, alebo videá krátke, máš už nejaké v telefóne? Jo, tak jakoby, když jsem měla ten jeden vztah, ano. Tak tam jsme měli plno videí a plno všeho, protože jsme spolu byli dlouho, ale jako jinak ne. A co se tam to ukázat? Co se stalo s těmi videami? Nebojí se, že on by to mohl náhodou tak zneužít? Trošku, že... No, jako ne, protože... Inteligentný to byl chlapec. No ne. To nebyl, ale... No, prostě věřím, že ne. On by si založil OnlyFans s vašimi videami. V podstatě by ťa predbehol, že on to dá prvý. Ne, jako já věřím tomu, že by to neudělal, doufám. Išla by si s někým za peniaze? Ne. Ani si to neskúšala ještě? Neskúšala.
A nikto ti nenúkal peniaze? Nenúkal? Jo, plno. A koľko ti núkali? My dáme viacej, počkaj. Jaká bola najvyššia suma, čo ti núkali? Tak to bolo také přes ten Instagram, mi tam píše furt niekto, mi tam píše takové sračky, a to ani nerozklikávam. To ťa môžu aj skúšať, tomu never. Aha, ale, čo, ale koľko? Niekedy, keď si bola na party, že vieš čo, tak poďme, nebudeme toto naťahovať. Som rozbitý, nechcem ísť za inou babou, poď dám ti toľko, to 30, 40. Jo, tak nejak tak, třeba no, my říkali, že sme sa ako videli osobne, že třeba na party, nebo tak. Třeba je to koľko, třeba tak. No tak třeba tých 30 000 mi říkali. Aha, to je 1000 euro, hej? No, 1200 euro, 1200 euro. A nešla si ani... Ne, vôbec, na to nejsem. Ani ručné práce, nič? Ne, to bych neudiala. To je správne. Ale ak by som prišiel, nie ja, ak by prišiel chlap, sympaťák, Brad Pitt, parádny, a ešte by povedal, že ak by si išla so mňou, tak ešte ti priplatím, čo ja viem, 285 000 eur. Za čo? No za sex. Aj sex by musel byť, hej? Áno, áno, ale by to bol Brad Pitt. A 285 000 by mal v zadnom vrecku pekne zrolovaný. Že najprv sa budem robiť s Angelinou pre tebou a potom sa môžeš pridať. No, tak to ne. Nie, bez Angeliny. Angelinu tam nepleť, lebo ona na babi nie je, takže... Ale však oni len divadlo bieru. A tak Angelina je pekná zrovna úplne, no. Ona byla prísediaca, že? By hodnotila výkony preda. Ne, takže není žiadna hranica? Že by si išla, no. Ne, bez toho sa meraj. Tak dole 500, zaokrúhlime na 500. A Brad Pitt, nešla. Dobre, dobre. To si škrtám. S tým McGregorom si iba pila, keby ti povedal, že poď, ideme party. Ne, ako nemiela bych s ním nic. Fakt? Ne, nemiela. Lebo už my nad tým uvažujeme, že my by sme celkom za to, že je to McGregor. Ak by ešte priplatil trošku. On je štýlový. Tak v podstate možno by sme sa aj nepýtali ráno peniaze. Možno, áno. Keď nás na tú loď zobere. Jo, je hodne stylový, no. Že? Čo by si vybrala radšej? Zlý sex alebo dobrú masturbáciu? Tak to neviem. Asi ten sex. Takže niekde ten sex, akože si a tak sexuálne založený. My by sme už tú masturbáciu radšej s docentom. Od niekoho iného, ale ne. Že cudzia ruka. Od niekoho iného, áno, kto tu sedí. No. Čo by si bola ochotná spraviť za to, aby si zbalila chlapa? Ako, balila si už niekedy chlapca, alebo vždy sa nechávaš ty baliť? Jo, taky som balila. Ako to prebieha? Aké máš tie tajné zbrane? Máš nejaký know-how na to? No. Alebo nepotrebuješ zatiaľ ani, lebo sa pohybuješ v tej svojej skupinke? No, ako proste, když sa mi niekto líbí, ja neviem, třeba jdu do baru a tam sa mi niekto líbí. Aha. Ja sa vždycky podívam, jak tam jdu třeba sama, tak sa vždycky podívam, kde sa mi líbí a proste za ním jdu. A začnu sa nejak kolem neho proste pohybovať a on sa pak se mnou už začne baviť. Ty za ním normálne prídeš, hej? Ako vedľa neho, vedľa neho. Áno, jenom vedľa neho. A tak sa len obtieraš ako kocúrik. A on je ten, ktorý si potom zeptá. Takže čo sa tu motáte, slečna, čo ste stratila niečo a ty, že... Ne, ale drink si dám. Takže popíjaš aj? Piješ? Občas. A drogy? Ne, to ne. Aha, dobre, športovec. Dobre. A tvoj obľúbený drink? Vodka. Ale tak samotná? Tak zapím to ďusem, že jo. Prebrala by si kamarátke niekedy frajera? Po kamarátke, že ona alebo skončil. Aj kamarátke. Po kamarátce, ne. Ne, po kamarátke nikdy, hej? Ne. Aj by a si... tak ja moc kamarátek naštěstí nemám, ja nemám skoro žádné. Nej, to boli tomu. No, ne, ja mám kamarády, ja mám nejlepšieho kamaráda a to je vlastne kluk, že jo. Hej. A nemám žádné holky. S tým si spala už? Ne, nespala. Takže si myslíš, že kamarátstvo existuje medzi chlapom a ženou? Nemyslíš, že on čaká, alebo jeden z vás trošku čaká, že kedy to bude ten sex? Nezdá sa ti... Lebo ja si myslím, že neexistuje kamarátstvo. Ja si myslím, že existuje. Ja si myslím, že stále niekto čaká na to z nich. Ne, ja si myslím, že existuje. Áno. Ochrnala si byť opitá, lebo on vedľa teba. Jo, my sme boli spolu. A nič nebolo? Ne. Alebo si nepamätáš? Pamatujú. Daň také hladkanie, také muckanie. Že ani pritúlenie nebolo? Pritúliť ložko, to je nevinné, to je príjemné. A tak ja sa s ním furt nejak objímam. Túliš, že to je krásne. No však to je presne to túlenie, akože túlenie a zrazu tam niečo štrnga brnga dole. Čo som chcel? Končí sa nám už relácia. Mám ešte takú poslednú otázočku. Jo. Antikoncepcia, ochrana, niečo také. Preferuješ, nepreferuješ, používaš? Ja beru antikoncepciu od 15. Hej, takže to je jediná ochrana. Jo. A nevyžaduje, že keď... Tak jako jo, už jsem třeba, já nevím, když jsem... Robila si to aj s někým, který má prezervativ? S kondomem jsme prostě to je ono, to si robili. Jo. Aj oral si robila s kondomom. Oral je fajka. Jo. A baví tě to?
Ne. Ne. Ani tak, nás vidíš? Ani máme veľa spoločného. Veronika, strašne pekne ti ďakujeme, že si bola hostkou dnešnej relácie. Bolo to strašné? Dalo sa to prežiť? Ne, v pohode. Si perfektná. Prajme ti veľa šťastia v nasledujúcom zápase. Držíme ti palce, aby si všetky vyhrala. Ďakujem. A veľmi radi ťa ešte niekedy uvidíme. Jo, ďakujem vás, ja také vás. Takže Veronika Zajto. Ahoj, ahoj, pekný večer. Pekný večer. Ja. A milí poslucháči, nezabúdajte, na budúci týždeň v stredu o 22.00 vás znovu privítame v našej relácii. Ahoj, docent. Nový už.